Mám dnes dvoch hostí, kvôli ktorým ste prišli a nebudem to proste zdržiavať. Za lovca šarlatánov bude dnes šľahať Juraj Smatanka, alias Juraj Smatana, autor zoznamu 42 alebo 150 konšpiračných webov. Jemu sa to stále rozširuje, už tam zaradil aj Enko a Smečko, už proste to dáva krížom. Juraj, nech sa páči. Poprosím. Juraj prišiel vrátiť knihy do knižnice. Ahoj, ďakujem pekne. Mám pre teba dve modré pilulky, môžeš si vybrať jednu, s ktorou sa odpojíš z Matrixu. A mojím druhým hosťom, a som naozaj veľmi rád, že prijal pozvanie, lebo nemáme dobré vzťahy a neviem, že či sa nám ich podarí dnes vyžehliť. Bol by som rád, lebo už sme si aj skoro dali cigaretu spolu. Je Tibor Eliot Rostas, ktorého poznáte. Nebudem ho predstavovať, lebo určite by všetko, čo o ňom poviem, vyvrátil a povedal by, že to nie je pravda. Tak Tibor, poprosím vás, poďte. Už máte len jedno voľné miesto. Už ako aké lobby vám bráňa v príchode na stage. Poďte, sadajte. Áno. Prvý round. Máte handky dve, nech sa páči, nech sa páči. Vysvetlím teraz trošku dramaturgiu, alebo teda to, akým spôsobom dnes budeme, nechcem povedať, že pracovať, aj keď vám sa to možno nezdá, ale my sme tu aj pracovali trochu. 45 minút budeme diskutovať my traja, potom 15 minút budeme piť a osviežovať sa v bare, môžeme ísť cikať a tak. A potom ďalších 45 minút budeme opäť my traja diskutovať. Toto nie je kontaktná diskusia, nie sme debatný krúžok. Toto je talk show jedného moderátora s dvomi hostiami od začiatku, odkedy vznikla, takže je mi ľúto. Možno, že otázky nejaké môžete dávať na Facebook a ja si ich pozriem po diskusii. Máte všetko, pitie. Dobre, začíname, dobre? Vy ste sa už niekedy stretli naživo? Vy dvaja ste sa už stretli naživo? Myslím, že som zaregistroval pána Rostáša asi z vzdialenosti 15 metrov, keď mali demonštráciu pred americkým veľvyslanectvom proti teda USA, a my sme mali asi o 100 metrov ďalej demonštráciu za Európsku úniu a NATO. Tak myslím, že som šiel okolo neho, ak som si ho s niekým nepoplietol. Tak ste sa nestretli vlastne, Tibor. Vy ste si Juraja všimli, alebo nie? Ak mi odpustí, dobrý večer vám prajem, ak mi odpustí, tak ja som si ho teda nevšimol. Trošku by som poopravil, nebola to demonštrácia proti USA, ale bola to demonštrácia proti základňam NATO. To je tak ako na doplnenie. Už to dobre, už to začína. Tak, Tibor, vy si ako vysvetľujete, že máte s tým, čo robíte, taký úspech v spoločnosti a tak zásadným spôsobom vykoľajujete až do nepríčetnosti niektorých ľudí vrátane mňa? No, ja si myslím, že tá devalvácia vôbec hodnot, devalvácia aj dôvery ľudí v politiku, keď si to zoberieme už od aféry Watergate v Amerike až po súčasnosť, si myslím, že je dosť signifikantná na to, aby sme sa na tie veci vedeli pozerať možno, že aj z iných uhlov. Asi nestačí hovoriť o korupcii ako takej a hovoriť na billboardoch, že máme antikorupčné balíčky, ale asi treba ísť radikálne, to znamená ku koreňom, radikulus tých problémov, ktoré my sa snažíme nejakým spôsobom pomenovať, a zdá sa mi to úplne celkom legitímna cesta, vzhľadom na to, že na trhu, ako vy a podobní oponenti hovoríte, že bola diera,
tak ja musím povedať, že tú dieru spáchal práve ten hlavný prúd, ktorý sa tým témam venoval, buď okrajoval, alebo ich zametal pod koberec. To sú ktoré napríklad? Povedzme si to. No, všetky témy, ktorým sa venuje Zem a vek, a ktorým som sa venoval zhruba v 320 častiach Mlčania, ktoré bolo na rádiu Viva kedysi. Juraj, ty máš pocit, že do veľkej miery za to, že Tibor dnes má úspech signifikantný v spoločnosti aj s myšlienkami, aj so spôsobom, ako prezentuje proste fungovanie sveta, môže aj mainstream, že podľa teba zlyháva v niektorých, to čo sme tu proste počuli? Ja si myslím, že pán Rostáš má neuveriteľný úspech, ak sú tie čísla, ktoré uvádza... Ja vás len chcem poprosiť, aby sme boli korektní, tiež vám nehovorím pán Šmatana, ja sa volám Rostas. Rostas. Ďakujem. S dlžňom alebo bez... Môžete kľudne dlžniť, ale buďme korektní, aspoň vo vyslovovaní mena toľko sme sa mohli naučiť navzájom, že ako sa To sme voláme. boli s Tiborom dohodnutí, aby sme vedeli, kto tu za koho bude tlieskať. Lebo viete, ono viesť debatu tým spôsobom, že Tibor Roštáš a podobné veci, dá sa to aj takto robiť, ale ak chcete, ukážem vám občiansky preukaz alebo pas. Lebo ja som si nebol celkom istý, lebo... No nehádajte sa o mene, vieme, kto ste obaja, nech sa páči. a tam je ten dlžeň, ale chápem umeleckú licenciu, ale... Dobre, Rostas. Teraz nevieš, otázku si zabudol. No samozrejme, pretože už som sa prepol do toho, lebo že si je tu tam začal riešiť etymológiu. dlžeň alebo bez dlžňa. To vyšlo Ja si myslím, že to je... Jasne. Myslím si, že to podnikateľský úspech, o tom sme sa bavili, prečo je ten úspech. Prečo je to úspešné? Ja si myslím, že to je podnikateľský úspech roka, pretože založiť časopis v máji roku 2013, ktorý má redakciu s nejakými 5 alebo 6 ľuďmi, z 5 000 predaných výtlačkov sa dostane do 25 000 predplatiteľov, ako ste uvádzali. 25 000 je náklad, predplatiteľov je 7 200. No ale tu ste písali 25 000 predplatiteľov, takže to je trošku rozdiel. Neviem, odkiaľ máte ten materiál. Zo Zeme a veku, ja som sa pripravoval. Ten údaj naozaj na Zem a veku nie je, to si môžete teraz hneď overiť. Tak či onak prevádzkovať časopis vo veľmi akože slušnom náklade so ziskom, pričom v rámci toho tá redakcia navštevuje rôzne vzdialené krajiny. Ja by som povedal, že to má nejaké ocenenie, že startup roku. Však to je startup, jasné, to je mediálny startup, to je istá vec, ale odpovedz na otázku. Aká bola? Či mainstream, o ktorom pán Rostas hovoril, je zodpovedný za jeho úspech? Myslím si, že médiá na Slovensku nie sú v poriadku, tak ako tu nie je v spoločnosti v poriadku skoro nič, ale myslím si, že toto isté by bolo možné prevádzkovať v každej jednej krajine na svete. On to už dokázal, povedzme, pred nejakými 20-30 rokmi pán Deniken, ktorý bol neúspešný švajčiarsky hotelier a potom začal vysvetľovať všetko, povedzme, mimozemšťanmi. Každý rok vydal jednu knihu, ale na rozdiel od spolusediaceho nevniesol do toho politický rozmer. Takže myslím si, že médiá na Slovensku s tým v podstate nemajú nič spoločné, nie sú v poriadku, ale to, čo robí on, nie je ich alternatívou. Nie je to alternatíva toho, čo robia médiá. Tibor, vy ste slovenský Deniken? Tak môžeme sa baviť samozrejme na báze jašterov, neprišiel som sem ani za obolovou čapicou, asi. Myslím si, že ako... Ale neuškodilo vám to trošku, že ste aj tieto témy akoby trošku tak riešili? Neviem, že či úplne, že jašterov a toto... My sme žiadnych jašterov neriešili a neriešili sme ani denikenovské témy. Myslím si, že náš svet je podľa môjho názoru a cítenia trošku asi naozaj komplexnejší a zložitejší, len ako by sme sa na to pozerali cez nejaké čísla, cez ekonomiku, cez matériu. Takže myslím si, že okrem tej geopolitiky, ktorou sa zaoberáme, sú tam témy, ktoré si myslím veľmi zaujímajú ľudí, ktorí práve tú alternatívu voči existujúcim, či už farmaceutickej lobby, či už je to ekonomika alebo akýmkoľvek iným témam, tam proste prinášame. Tak pán Smatana hovoril o tom, že časopis vychádza, alebo asi možno to chcel naznačiť, len nerad by som, samozrejme, aby som podsúval niečo, asi chcel naznačiť, že vychádza na drahom papieri. Toto je dosť taká častá téma, že z toho, čo ste povedali, mi znovu rezonuje to, čo už niekoľkokrát povedal aj pán predseda zahraničného výboru Slovenskej republiky Šebej, že takéto médium sa skrátka nemôže uživiť. Opýtam sa priamo, platia vás Rusi?
No, viete čo, normálne, pán Havran, ja ľutujem, že to tak není, lebo aspoň teda bolo naplnená skutková podstata toho obvinenia, ktoré tu padlo, alebo toho náznaku obvinenia, ktoré tu padlo. Ak je nejaké podozrenie, ak existujú nejaké relevantné dôkazy, ak existujú naozaj nejaké relevantné podloženie, ja si myslím, že či už prostredníctvom parlamentu, či už prostredníctvom tlakov na informačnú službu a podobne, dá sa to veľmi rýchlo zistiť. Ja si myslím, pozrite, ja vám k tomu poviem jednu takú skutočnosť, ktorá je podľa mňa veľmi, veľmi signifikantná pre našu spoločnosť. Priniesla ju mimochodom Amnesty International, čiže pre nás nie je úplne celkom Nie, to som nepovedal, no tak môžeme sa o nej baviť potom aj v iných intenciách, aj v súvislosti s iným človekom, ktorý tam pôsobil, ale asi to není treba dnes vyťahovať. Ale keď priniesla informáciu, ktorej sa asi môžeme chytiť, že 3 najväčšie slovenské súkromné televízie odviedli na daniach menej, ako odviedol Zem a vek. To znamená, keď odvediete dane, tak sa nejakým spôsobom spolupodielate s tým auditoriom alebo spolupodielate sa s obyvateľstvom na vašom, nazvime to, úspechu. Ak Zem a vek odviedol viac daní ako 3 najväčšie slovenské súkromné televízie, tak si myslím, že je to na zamyslenie v rámci toho, akým spôsobom fungujú médiá, akým spôsobom nie len, že fungujú médiá, akým spôsobom vôbec funguje tento štát a ekonomika. Čiže vy vlastne ako prispievate k prosperite Slovenska, hej? Okrem iného teda, no minimálne daňami určite viac ako 3 najväčšie slovenské súkromné televízie. Juraj, v čom je to vlastne akoby podľa teba, že prečo po nich ideš? Z jednoduchého dôvodu, pretože som učiteľ a občiansky aktivista. A úlohou učiteľa je už minimálne od dôb osvietenstva bojovať proti poverám a bojovať za kritický rozum a povedzme, že za vedu a za to, aby sme si jednoducho veci overovali a nešírili povedzme nejaké blúdy, to je jedna zložka. A druhá a možno dôležitejšia moja motivácia je tá, že 25 rokov som občianskym aktivistom, najmä v oblasti environmentálnej a protikorupčnej. A zistil som, že to, čo produkujú konšpirológovia, alebo ako to nazvať, ľudia, ktorí vysvetľujú strašne veľa vecí okolo nás s prisahaniami, že to v podstate paralizuje občiansky aktivizmus. Potvrdili mi to aj priatelia, povedzme z Greenpeaceu, z Vlka, z viacerých ochranárskych organizácií, že im prichádza generácia ľudí a oni ich teraz presvedčajú, poďte s nami, ideme do kampane proti tomu, aby sa slovenské lesy postrekovali, povedzme, herbicídmi a pesticídmi. A oni odpovedia, no herbicídy, pesticídy, ale neviete, že nad nami krúžia lietadlá, ktoré nás postrekujú tými chemtrails stopami? A potom príde... To fakt teda? To fakt, to je... To fakt akože je? To je alebo... realita, to je realita, mladá, dochádzajúca generácia, to hovoria. Aha, teraz si mi chemtrails... Ja som... Ale len aby som dokončil, najprv som mal pocit, že to je možno len pocit mňa a zo pár občianskych aktivistov, ale potom som sa vlastne dozvedel, že v roku 2014 na to urobil britský psychologický žurnál, teraz myslím normálny, seriózny, karentovaný vedecký časopis prieskum na kontrolnej vzorke, kde dokázali, že ako náhle sú ľudia vystavení konšpiračným teóriám, tak to vlastne znižuje ich občiansky aktivizmus a znižuje to ich ochotu sa na niečom podieľať. Mali 2 vzorky a vystavili ich konšpiračné teórii, že s tým oxidom uhličitým je to nejaké sprísahanie, už neviem presne koho. A jedna skupina, ktorá tomu bola vystavená, potom prejavila oveľa menšiu ochotu podieľať sa na znižovaní svojej uhlíkovej stopy. Povedzme, obmedzovať jazdenie autom alebo nekupovať si nejaké príliš energeticky náročné spotrebiče. Ale tá druhá skupina, ktorá nebola vystavená konšpiračnej teórii, tak tá skupina si povedala, áno, je to celkom rozumné a budem sa na tom podieľať. Takže môj hlavný dôvod je to, že považujem konšpiračné blúdy za kanalizovanie, za negovanie tej hlavnej energie, ktorú aktívny občan má, a to je energia nespokojnosti tou spoločnosťou okolo nás. A ty si teda myslíš, že pán Rostas šíri konšpiračné blúdy? Áno aj. Nie všetko, čo tam samozrejme napíšu, je konšpiračným blúdom, ale má ich tam pomerne veľa. Pán Rostas, šírite konšpiračné blúdy? Skúste to konkretizovať, pán Smatana. Aby som bol úplne konkrétny, časť tých konšpiračných blúdov majú dokonca aj rozmer politickej propagandy. Keď vy napríklad napíšete o tom, že, aby som to úplne presne odcitoval, že na Ukrajine, v tom ukrajinskom konflikte, množia sa správy a dokumentárne filmy, ktoré zachytávajú zohalené telá zajacov i civilistov s rozpáranými bruchami.
Podľa dostupných informácií im boli, podobne ako na Balkáne, odoberané orgány pre čakateľov na západných klinikách. Zem a vek, august 2014, strana 4. Moje ale najobľúbenejšie číslo je apríl 2014. Milan Pullman, Červená symfónia. Píše o tom, že vlastne svet je ovládaný skupinou, ktorá sa volá KAKOFO, čo je kapitalisticko-komunistická finančná internacionála. A majú to všetko veľmi presne vyargumentované. Ja zacitujem, odkiaľ majú tú výpoveď o tom, že v podstate tí Rothschildovci a podobne platia aj kapitalistov, aj komunistov, aj Hitlera, aj Lenina, v podstate všetkých, v podstate aj nás, len o to možno nevieme. A je to veľmi dobre vyargumentované. Ako im tento autor unikol? Ten autor, totiž, že jeho neplatia, vieš? Oni sa k tomu dostali tak, že počúvajte dobre, lebo som si to musel fakt vypísať. Väčšinou idem z hlavy, ale toto sa nedalo. Španielský dobrovoľník na Petrohradskom fronte, ktorého iniciála je AI, čiže určite to nie je vymyslený človek, lebo vieme jeho iniciálu AI, našiel pri mŕtvole lekára, doktora Levandovského, dokument, ktorý bol podľa viacerých indícií skutočnou kópiou záznamu výsluchu stalinského väzňa doktora Rakovského z roku 1938, ktorý po podaní drogy vypovedal o činnosti skrytej kapitalisticko-komunistickej finančnej internátu, tzv. kakofonie, dnes nazývanej Nový svetový poriadok, New World Order. Ako píše Makov, je to aliancia medzi Rothschildovcami a slobodomoravskými superboháčmi, ktorí slúžia Luciferovi. Zemavek, apríl 2014, strana 60. Chcete na to reagovať? Lebo ja rozumiem, že sú aj akoby, že zábavné texty v médiách. To je... Čo na toto hovoríte? Lebo skúste teda povedať, že prečo ste to uverejnili napríklad? Pozrite, my sme si povedali, že pokiaľ budeme v takej rovine, že budeme rozoberať jednotlivé texty a jednotlivé rešerše, čo ste hovorili, že než budeme viesť debatu inak. Ja vám poviem takto. Pokiaľ sa týka odoberania orgánov, je absolútne nespochybniteľným faktom, že jednoducho toto sa nedialo len na Ukrajine, že toto sa dialo aj v Srbsku. Vieme o tom, že akým spôsobom fungovala UČK, akým spôsobom fungoval Hašim Tači, vieme o celých tých prípadoch, ktoré sú riadne zdokumentované. Ja by som povedal, že venujme sa možno tej pointe. A tá pointa podľa mňa je, že vy hovoríte o konšpiračných teóriách. Alebo dokonca o konšpiračných blúdoch. No takto to bolo, ja to iba pripomeniem tú chronológiu tohto, že Juraj vás obvinil, že teda šírite blúdy. Opýtal som sa, či šírite, vy ste ho vyzvali, aby teda nejaký príklad dal. Juraj ho dal, je vaše slovo. Ale nebudeme tým pádom akoby sa rozoberať, že strana po strane. Ja znova opakujem, že odoberanie orgánov je bežnou praxou, ja ho vôbec nespochybňujem. Odoberanie orgánov, ako som už spomenul, či už na Ukrajine, alebo či už to bolo v problematike vojny Kosova a Srbska, tak to je skrátka, to sú fakty, ktoré dnes ťažko môže niekto oddiskutovať. Na Ukrajine to nie sú fakty, tam existuje jediná správa kazašskej splnomocnenkyne OBSE, ktorá nad jedným hrobom so 4 mŕtvolami vyjadrila podozrenie, že by mohlo ísť o odoberanie orgánov, čo následne bolo vyvrátené. Hlavné správy z toho robili materiál, kde dali ilustračný záber odobratých orgánov a spojili ten počet so 600 zmiznutými ľuďmi, ktorí sú nezvestní niekde v Márniciach, niekde v Donecku. Takže pri povrchnom počítaní toho článku máte pocit, že OBS potvrdila odber orgánov v počte 600 mŕtvol v hromadnom hrobe. Venoval som debunkingu toho článku jeden večer, čo teda, ale niekto to urobiť musel. Čiže ak tvrdíte, že je dokázané, že na Ukrajine sa odoberali orgány, tak chcem vidieť dôkazy. Nechcem sa baviť o Balkáne, pretože to je stará kauza, tej som sa nevenoval, môžem sa aj tej, ale na Ukrajine nie je potvrdené odoberanie orgánov. A naviac, ak niekto hovorí, že na fronte behajú nejaké čierne sanitky a teraz vojak si prebrusí bodák, vyreže vám obličku a švihne ju nejakému odberateľovi orgánov, tak akože sorry. Odber orgánov je zložitá, náročná technologická práca, ktorú sú schopní zvládnuť napríklad komunisti v Číne s väzňov, ktorých si na to pripravia. Ale počas, že strelia tam z gradu nejakú kanonádu a teraz behnú do dediny a poberú orgány, to je absolútne mimorázne. Nerabujú domy, ale tela, hej?
skôr ešte krátka reakcia teda na toto, aby sme neostali pri epizóde zakviesnení. A ja by som bol rád, keby ideme ďalej. Ono takto. Ale predsa len tá historka o tom nafetovanom agentovi, to akože nie... Čo s tým? Ja osobne nepoznám nafetovaného agenta, to už sa musíte potom pýtať inde, ale ja vám poviem takúto pointu znova, že prečo som prišiel do debaty. Tá debata je o tom, že ja som dal jednoznačný signál vám, aj pánovi Smatanovi o tom, že my jednoducho do tých debat chodiť chceme. A tie debaty my na pôde napríklad našich akcií, akcií, kde chodia ľudia, či už je to ateliér Babylon, alebo predtým to bola aj malá scéna, alebo sú to besedy, tak jednoducho do tých debát pozývame ľudí. My sme pozvali aj pána Smatanu, pozvali sme pána Šebeja, pozvali sme ľudí z IVO, pozvali sme mnohých ďalších ľudí. Ste nepozvali napríklad nikdy. Ja som vás prednedávnom pozval, tak dúfam, že... Áno, teraz už ako čerstvo, že za obličku. No, to už môžeme aj za iné potom vymieňať, uvidíme, že ako to dopadne, ale každopádne pozvaní ste, boli, pozvanie platí. Áno, platí pozvanie. Takže som zvedavý, do akej miery potom, lebo viete takto, že bol pozvaný napríklad pán Horecký, povedal, že nemá čas, potom sme mu povedali, že no dobre, tak o mesiac tiež mal niečo. Takže je mi jasné, že tu je akási taká nevôľa ísť do prostredia, ktoré nie je úplne naklonené a navyše... Chcete proste, aby akože nejaký kontakt nastal. Nám napríklad vyčítali, že prečo sme vás zase pozvali, hej? Aj vyčítali mi, že prečo ho pozývaš, nedávaj mu slovo a tak ďalej. A hovorím, že však ale Rostas slovo má, ja nie som udeľovačom slova. Teda dnes večer som udeľovačom slova. Ale akože v spoločnosti ja nerozhodujem v zásade o tom. Vráťme sa ale teraz k inému problému a vráťme sa späť. Vy ste celkom na začiatku tejto diskusie povedali, že máte nejaké geopolitické proste veci riešiť v časopise a že teda svet je komplikovanejší iný a treba sa na neho pozerať vlastne cez prízmu toho, že je proste oveľa zložitejší. Tuto Juraj hovorí vedľa mňa, že kritické myslenie je vlastne v ohrození. Hovorím to aj ja, aby som sa teda tu nezviezol alibisticky. Ale v skutočnosti vlastne akoby, že všetci hovoria s tým, že svet nie je v poriadku, hej. A vy tvrdíte, že treba sa pozerať na ňo čerstvým pohľadom a Juraj takisto tvrdí, že sa na ňo treba pozerať čerstvým pohľadom a tiež je nespokojný, hej. A teraz ja Juraja poznám trošku a viem, že s mnohými vecami dokonca akoby vy by ste mohli súhlasiť. No, neviem, že či so všetkým, ale taká tá základná diagnóza, akoby to, že mnohé veci dnes vo svete nefungujú, to je proste jasné asi každému. Tak je to problém v jazyku, že si nerozumiete, alebo je to v nejakých politických ambíciách, ktoré nechcete možno prezradiť? Ja môžem prečítať politické rozmery toho, to nie je neutrálne, to je politické. Dával otázku mne, ale nech sa páči. Začína to byť tak, akože... Citovať. Totiž ak sa spýtal na tú motiváciu, hej, že nechodia do diskusie a podobné veci, možno na to by som chcel zareagovať. Vy ste ma volali dvakrát, ďakujem za pozvanie, vždycky som to veľmi slušne odmietol. A nebol som vôbec chorý, akože nie som to odmietol z princípu. A rovnako osobne som odradil možno 5 až 10 ľudí od účasti v Slobodnom vysielači. Totiž viete, keď robíte 25 rokov občiansky aktivizmus, tak poznáte 70-80% ľudí. A odradil som asi 2 ochranárov od diskusí pre Zem a vek o vlkoch a podobných veciach z jednoduchého dôvodu. Pretože vždycky hovorím, že takým spôsobom, že prijímaním tej diskusie povedzme na vašej pôde vás legitimizujeme a druhá vec, prijímaním povedzme diskusí v nejakých médiách, verejnoprávnych a podobne, vás vlastne vyťahujeme ako plnohodnotného partnera nejakého dialogu, ale v skutočnosti nie ste. Ja som prijal účasť v tomto klubu z jednoduchého dôvodu, dosť som váhal, ale Michal to je dobrý argumentátor, on to nastavil takým spôsobom, že pozvem Rostaša, dojdeš? A hovorím, no, prepáčte, ja sa fakt ospravedlňujem, akože nie je to vedomé nejaké Rostasa, pozveš Rostasa, ale nemusel by si ako úplne, že prezrádzať súkromnú komunikáciu. Ale prezradím svoje myšlenkové pochody, pretože následne si hovorím, no dobre, tak akože ja to odmietnem, lebo každému hovorím, nelegalizujme a nevytvárajme priestor. Legalizovať príde, ako čo podľa toho chcete legalizovať?
Ale potom si vlastne hovorím, že no má prísť nejaký, ja neviem, špičkový odborník na zahranično-politické vzťahy, alebo má prísť niekto, ja neviem, nejaký šéfredaktor nejakého naozaj mienkotvorného média. Jako, mne sa páči to nastavenie, že vlastne vy z jednej strany odhalujete tie najväčšie tajomstvá sveta a tých špionážnych organizácií, čo Mossad pripravuje. Veľmi sa mi napríklad páčilo, keď ste uverejnili, nebudem to citovať, ale že Bilderbergská skupina mala oficiálny program, už priznali, že existujú, a potom v skutočnosti prerokovávali neoficiálny program. Vy ste ho tam mali v bodoch. To sa mi veľmi páčilo. Pritom je to podľa vašich slov a podľa vášho časopisu organizácia, ktorá keď zasadá, tak je vylúčená letová prevádzka nad nimi. A sú to tí najzakonšpirovanejší ľudia a rozumiete, to je naozaj úctyhodný človek, keď jemu sa podarí dostať vlastne tajný materiál z Bilderbergskej skupiny alebo to niekde vygoogliť, hej. A teraz ale proti nemu nestojí šéf-redaktor alebo predseda vlády alebo šéf Slovenskej informačnej služby, ale provinčný učiteľ dejepisu a geografie. Tomu som nedokázal odolať. To je jeden môj dôvod. Hej? A druhý dôvod, prečo som prišiel... Ja som vedel, prečo ťa pozývam. Druhý dôvod, prečo som prišiel, je ten... Ja mám takú aktivistickú alebo dobrovoľníckú úchylku, že jednoducho som ochotný robiť veci zadarmo. Ja som venoval 2 dní svojho voľného času študovaniu asi polovice nákladu Zem a vek. Tá, ktorá sa dala v okresnej knižnici Považská Bystrica zadarmo požičať. A prišiel som medzi vás, aby vy ste to už zažiť nemuseli. To je môj dar ľudstvu, to je moja obeta. Pre tých, ktorí neprišli, to mám samozrejme spísané a uverejním to na nejakom blogu, pretože si myslím, že keď je tomu človek vystavovaný v takých postupných dávkach ako homeopatikum, že mu to príde raz za mesiac, tak to nie je také koncentrované. Ale keď si to zoberiete tak akože v stredu po obede a čítate to až či v útorok po obede a čítate to do štvrtka večera, tak vám to jednoducho vyjde. Jednoducho potraviny sú úplne v keli. Lekári sú mafia, ktorá nás de facto vraždí. V 9.11. v Amerike skončila sloboda, ale ona tam v podstate ani nikdy nebola. Cirkev nás klame, predala Vianoce. Čakajú nás vojny, kde nás budú ničiť tými dronmi a pravdepodobne zahynieme. Európska únia má nacistické korene, to je v podstate Hitler. Našu rodnú zem nám už predali, už nám vôbec nepatrí. Ešte aj to Slovenské národné povstanie má 2 tváre. Lekári, ktorí nás liečia proti zubným chorobám, nás podvádzajú. Vypukla druhá studená vojna. Naši politici sú v skutočnosti bábkami, ktorých všetkých úplne každého jedného, ja som okresný politik, hej, teda ako v meste Považská Bystrica, ešte aj ja som bábka, skutoční vládcovia sú niekde inde. November 89 bola jedna obrovská lúpež a podvod, to bolo celé sfalšované. A ešte, ak by ste aj chceli ujsť do Škandinávie, do Norska, do Fínska, do Švédska, tam vám ukradnú deti. Juraj, ale nemôže to byť len taký, ako by... Vieš, veľká časť novín tie titulky proste upravuje, hej? Krv a semeno, ako to predáva náklad. Ale vy to potom začnete čítať a teraz odpoviem na tú vašu otázku, že ten politický rozmer. Ja som pred nejakým pol rokom zverejnil ten zoznam webov, kde som to napísal opatrne, pretože nechcem obviňovať ľudí, ktorí častokrát to robia z dobrého. Ja som povedal, toto je 42 webových stránok, ktoré vedome alebo nevedome šíria putinovskú propagandu. Pričom za tú propagandu považujem aj to, keď jednostranne sa uverejňujú všetky negatíva len o Európskej únii a Spojených štátoch Ameriky výlučne negatíva a Rusko je tam podstrkované ako nejaké riešenie alebo nejaký pozitívny vzor. Povedzte mi, že nemá politický rozmer Zem a vek jún 2014. Je tam článok Prebudzanie Ruska. Článok sprevádzaný grafmi, ako prudko stúpa hrubý domáci produkt Ruska. Nie je tam článok, alebo nie je tam čiara urobená, že hrubý domáci produkt Slovenska na hlavu je podstatne vyšší stále ešte než hrubý domáci produkt Ruska. Ale z toho grafu máte pocit, že je to ekonomika, ktorá nás za chvíľku pohltí. Následne ďalšie, ja len titulky čítam, aby ste nepovedali, že to boli iba titulné stránky. Čiže prebudzanie Ruska, NATO, nacistické korene Európskej únie, odvrátená stránka európskej superekonomiky, europrosperita, dokončím a ľuďom dajte 10 minút, dobre?
Halo. Ja len dokončím myšlienku. Pardon. Dokončím myšlienku a dajte mu 10 minút. Nemám s tým problém. Počkaj, pardon. Každý, kto takto sa bude tu správať, tak príde SBS a pôjdete von. Nikto nebude takto vykrikovať. Máme tu hostí, ja som hosťom garantoval priestor na diskusiu a nikto takto nebude húčať. Tu nie ste na štadióne na Trnave, dobre? Bacha, hej? Pokojne ma stopnite a ten istý čas, ktorý budem mať ja, dám svojmu partnerovi. Pohode, však jasne, Tibor si to teraz premyslí, reakciu ty dočítaj a ideme ďalej. Ja tvrdím, že to má politický rozmer, keď sa to tvári, ako že objavujeme tajomstvá sveta. A teraz chcem len doložiť, že to nie sú len titulné stránky, ktorých cieľom je niečo predať, ale že to aj obsah. Takže znova, Zemavegium 2014, prebudzanie Ruska, o tom rastie ruské HDP. To akože v zásade si to povedal, lebo si ukázal tie titulky, tie prvé strany. Tak... Ono to pokračuje ďalej, pričom je tam západ len negatívny a... Áno, ale to vieme. To vieme a ja sa pýtam na niečo... ten politický rozmer. Počkaj. Daj si, osviež sa. Opýtame sa Tibora, lebo veľa si išiel. Dokončíš, pokojne dokončíš, veď sme dohodnutí, ne? Máme scenár. Tibor, povedali ste, že svet je v zlom stave. Myslíte si, že takýmito titulkami ho zlepšíte? No tak v prvom rade chcem zaďakovať za promo pánovi Smatanovi, že odprezentoval jednotlivé tituly Zema veku za absolútne za všetkým, čo tam je. Stojte si za tom. No, tak to asi slabé slovo. Inak by sme to nepísali, inak by sme to nehovorili. Pokiaľ to má nejaký politický rozmer, ako hovoríte, ja v tom vidím absolútne jednu zásadnú vec a tou zásadnou vecou je hovoriť o tých veciach tak, ako sa majú. Z môjho pohľadu sa majú presne tak, ako je tam napísané. Na druhej strane, pozrite sa, buďme k sebe úprimní a povedzme si teda, mali sme tam také tie najkľúčovejšie veci, alebo vlastne keď hovoríme o tom zlepšovaní sveta, to je samozrejme, že môžeme hovoriť o tom, že máme rovnakú alebo podobnú platformu, že chceme zlepšovať svet, ale to hovoril aj v podstate Hitler vojnou za mier a to hovoril aj Bush takisto v Afganistane, to hovoril Bush takisto v Iraku a tak ďalej. Ja vám hovorím, keď hovoríme o konšpiráciách, ktoré sa väčšinou vždy potom neskôr ukážu ako pravdivé skutočnosti, nie je náhodou tou najväčšou konšpiráciou to, akým spôsobom bola vedená vojna v Iraku, akým spôsobom bola vedená vojna v Afganistane, čo je za tým, akým spôsobom je vôbec formované to myšlienkové jadro. To myšlienkové jadro je formované napríklad v projektoch, ako je projekt Nového amerického storočia. Hovorí vám to niečo, pán Smatana? Čítal som všetky vaše materiály. Ja len sa pýtam, či vám niečo hovorí projekt Nového amerického storočia. Áno, aj to, ako o tom nevedel... Spochybňujete jeho existenciu? Otázka. Áno alebo nie? Neviem to potvrdiť, alebo vyvrátiť, či niečo také naozaj... Dobre, my sme mali v minulom divadle bývalého premiéra Slovenskej republiky, ktorý povedal napríklad, že projekt Nového amerického storočia mal aj svoje bunky tu na Slovensku, takže myslím si, že my nevedieme reči v krčmove a nevedieme to ani s ľuďmi, ktorí by nevedeli, čo o tom hovoria. Projekt Nového amerického storočia je skrátka doktrína 20-30 sionistov, o ktorých hovoríme o tom sionizme ako o fenoméne. My nehovoríme o iluminátoch, nehovoríme ani o jašteroch. My jasne pomenovávame a jasným spôsobom verbalizujeme to, o čo v podstate tu ide. Ak hovoríme o projekte Nového amerického storočia, ten je potom postavený na tom, že títo ľudia hlásajú dominanciu Ameriky vo svete, dominanciu vedenú paralelnými vojnami. Napokon tú dominanciu potvrdzuje aj doktrína Full Spectrum Dominance, tú dominanciu potvrdzuje napríklad aj to, že už aj noviny Hárec napísali, že vojnu za vojnou v Iraku alebo vôbec za konštrukciou celého toho programu a plánu alebo ideí stálo 25 kľúčových sionistov, medzi inými Paul Wolfowitz, Abrams, Kagan, Kristol a tak ďalej. To sú skrátka, len ak budete takí dobrí, tak nechajte mňa chvíľku monologizovať a potom teda môžete reagovať.
Takže ak hovoríme o týchto skutočnostiach, ak hovoríme o skutočnosti monetárneho systému, ako je podstavený od Sverige Bank alebo Bank of England, potom hovoríme o svete, ktorý je postavený na niečom prazvláštnom, kde predtým nebol tak postavený. Keď hovoríme napríklad o stredoveku, hovoríme o dobe bezúročnej, hovoríme o tom, že v tom čase sa jednoducho minimálne ten svet a všetko v ňom dialo tak, že stavali sa katedrály, stavali sa mestá, skrátka fungoval inak. My kritizujeme napríklad aj farmaceutickú lobby, my kritizujeme aj to, že hovoríme o napríklad juvenilnej justícii. Mali sme tam juvenilnej justícii takzvanej, áno, my sme sami ten pojem akoby odmietli, pretože sa nám zdá byť príliš pritiahnutý za vlasy. Veľmi, veľmi citlivo našlapujeme ohľadne témy sionizmu, ale na druhej strane mali sme pred nejakým časom práve túto tému a my nikdy tie témy, pán Smatana, nerozoberáme, alebo aj pán Havran, nerozoberáme ich tak, že by sme si niečo mysleli, mali nejaké dojmy, alebo sa to snažili nejakým spôsobom upratať pod koberec. Ale k tým témam pozývame hosti, tým témam pozývame relevantných ľudí, ktorí na ne odpovedajú. V prípade napríklad témy sionizmus som položil veľmi jasné otázky riaditeľovi Židovského múzea pánovi Pavlovi Meščanovi. Každý, kto to čítal, si spraví sám názor. My sme položili otázky českému zemskému rabínovi, ktorý bol vystavený prvýkrát možno vo svojej porevolučnej histórii ako chartista niečomu, čo asi neočakával, pretože tam boli otázky typu, akým spôsobom sa veci majú v Gaze. Hovoril, že vlastne oni sa majú celkom fajn, že v podstate o nič tam nejde, že Židia majú radi Palestínčanov, ale keď som mu povedal, že ale veď preboha, pred rokom, keď ste tam boli, tak tam bola akcia Protective Edge, pri ktorej zahynulo okolo 700 ľudí, čo písalo mimochodom aj organizácia ľudskoprávna B'Tselem, židovská, alebo teda izraelská. A tieto fakty on potom sa snažil eufemizovať a nejakým spôsobom zľahčovať tým, že povedal, no ale čo chcete, vedieť tam vojna a v tej vojne používajú iba prieskumné lietadielka, v podstate sa snažia tie straty na ľudských životoch minimalizovať, ale tí Palestínčania sa ich maximalizujú tým, že nastrkávajú pred hlavne, alebo teda do domov, kde sú vraj teroristi, deti a tak ďalej, čo sú absolútne nezmysly, pretože dnes našťastie neexistuje už monopol toho, čo vy hovoríte, že by ste sa rád stretli, alebo že by ste teda legitimizovali s nejakým mienkotvorným. Viete, ja si myslím, že toto je základná chyba vo vašom myslení, nielen vo vašom pán Havran, ale aj vo vašom pán Smatana, že hovoríme, no, to je fajn, to som rád. No, že hovoríme o tom, že máme tu nejaké mienkotvorné médiá, alebo máme tu vôbec ľudí, alebo nejaký denník, nebudem menovať, to je jedno, týždenník, denník, hoc aké médium, ktoré je mienkotvorné. Ja si myslím, že mienkotvorná by mala byť každá jedna hlava, aj čo tu dnes sedí, a mohla si naozaj porovnať fakty, mohla si bez toho, aby mal monopol na distribúciu informácií, pretože dnes ten monopol našťastie nemá jedna strana, aby si mohli porovnať. A preto ja hovorím, tú zásadnú skutočnosť, a to je, že máme my so svojím názorom, so svojím videním sveta, so svojím pohľadom. Viete, hovoriť o tom, že Rusko versus Amerika, môžeme o tom sa baviť do nekonečna v rámci geopolitiky, môžeme sa baviť o tom, že koľko vojen za posledné storočie dobyvačných vojen viedlo Rusko, koľko viedlo Spojené štáty, akým spôsobom sa podielali na prevratoch Spojené štáty a do akej miery sa podielalo Rusko. My nehovoríme, že Rusko je aniel, ale my nehovoríme takisto, že Spojené štáty ako také en bloc sú diabol, pretože všade žijú ľudia, ktorí majú právo na to, aby žili lepšie. Ale na druhej strane, keď hovoríme o vládach, ktoré nejakým spôsobom koordinujú tú činnosť a ktoré si napokon ľudia volia, tak potom hovoríme aj o tom, že niekde je asi chyba. A my o tej chybe hovoríme, ale povedal by som naozaj od tých základov. My hovoríme, že tie základy spočívajú v tom, že máme naozaj organizácie, ako napríklad Bilderberg a mnohé iné, CFR a trilaterálna komisia a tak ďalej, ktorej členkou bola aj bývalá premiérka, ktoré ste robili poradcu pani Radičová. A viete, keď vy mne hovoríte niečo o politizovaní, o politických ambíciách, tak ja vám hovorím, že preboha, ako to môže povedať človek, ktorý robí besedy na pôde, kde je americká ambasáda, ktorá organizuje americká ambasáda. My sme neboli na besede, ktorú by organizovala ruská ambasáda. V čom je toto problém napríklad? Ale ja reagujem na to, že vy mne hovoríte, že politické ambície, alebo vôbec o politizovaní. Ja vám hovorím, že vy sa zúčastňujete besied, čo je silným politickým nábojom. To znamená, že je tam Sorosova nadácia, je tam americká ambasáda. Vy chodíte na besedy so študentami. Ja vám toto dopoviem a hneď vám dám slovo. Tiež som
tam moderujem, takže prepáčte. Ale chcem sa vás opýtať, že prečo, akože to je zlé? Že prečo je to zlé, keď spomínate tieto nadácie? No je to zlé v tej obrovskej disproporcii, v ktorej sa nás snaží tá druhá strana dávať do nejakých putinovských agentov, alebo vôbec do nejakej ruskej propagandy. Pričom mne to príde, ako keby nemal súdnosť tento výrok. No, tak bol som jemnejší, že? No a nemá súdnosť proste ani teda ten jeho tvorca, pretože hovorím znova, že sa zúčastňuje, alebo teda je priamo účastný besied, ktoré legitimizuje svojou prítomnosťou, ktoré organizuje americká ambasáda, chodí medzi študentov z Charge d'Affaires americkým, takže viete, my toto robíme s nejakým ruským. Keby vás pozývali, tak by to bolo OK? Poviem vám to inak, pozrite sa. Stále sa poviem vám kľúč k tej disproporcii. Tá disproporcia spočíva v tom, že vy a podobní ľudia vyťahujete moju fotku ako si podávam ruky s ruským veľvyslancom bývalým Kuznecovom. No, ale veď na tom predsa nie je nič nenormálne. My sme robili normálny rozhovor s ruským veľvyslancom a takýmto istým spôsobom, pán Smatana, sme chceli robiť rozhovor s americkým veľvyslancom. On povedal, takisto ako ten ruský, položte nám otázky, to je normálna protokolárna záležitosť, pošlite nám ich a my vám budeme na ne odpovedať, pokiaľ budeme teda môcť. Prišla samozrejme zamietavá odpoveď. To isté sa stalo aj v prípade izraelského veľvyslanca. To znamená, že to, že nám dal odpoveď, to, že nám bol ochotný poskytnúť rozhovor ruský veľvyslanec a neboli ochotní títo dvaja, tým pádom sme my ruská propaganda. Druhá vec ešte, ktorú vám chcem povedať, a teda na margo vás, ako toto si neodpustím, že stredoškolský učiteľ a versus nie ste asi len stredoškolský učiteľ, ste, znova opakujem, aj človek, ktorý bol jednak poradcom bývalej premiérky, to je ad 1, ad 2, znova opakujem, zúčastňujete sa besied a tam asi nejaká spojitosť je, veď to si snad nemusíme tu oči šmirglovať, môžeme si to povedať normálne na rovinu, že jednoducho sa stávate akousi súčasťou nejakého myšlienkového prúdu, nejakých ideí, ktorú vám ja ale neberiem. Ja vám ju vôbec neberiem. Je úplne legitímna, choďte. Len prosím vás pekne, zdá sa mi to úplne zvrhlé, keď vy pod vlajkou hviezdiček a prúh hovoríte o nejakej ruskej propagande, pričom vy sa exaktne dopúšťate toho, že priam kolaborujete s ideológiou, s ideami, ktoré šíri tá druhá strana. Tým, že vás vychvaľujú, hovoria o vás ako o expertovi. Čiže v mojich očiach môžete byť stredoškolský učiteľ, môžete byť expert, môžete byť čokoľvek, ale prosím vás, nestávajte do tej pozície teraz, že učiteľ prišiel a versus niekto iný. Ak hovoríme o tom mienkotvornom, znova opakujem naozaj, my sme takisto médium, ktoré nejakým spôsobom vytvára mienku. Veď samozrejme, každé médium má ambície na tú mienku pôsobiť. Ak v každom z nás je, akým spôsobom a čo si z toho zoberie. My, pán Havran, nerobíme nikdy také niečo, že by sme povedali v Pantareji, že prosím vás, Havranovú knihu my budeme bojkotovať, alebo nie vašu knihu, ale besedu o tej knihe. My nemáme vôbec žiadnu ambíciu, aby sme hovorili o týždenníku Týždeň, že preboha nemá čo robiť na pultoch predajní v Pantareji. Nám sa to zdá absolútne irelevantné z toho dôvodu, že sme presvedčení o tom, že je dobré, aby si ľudia čítali denník N, je dobré, aby poznali vás, aby poznali aj vás, aby si skrátka oni sami vedeli vytvoriť názor na to, bez toho, aby sme im ho my nejakým spôsobom korigovali. Zvestovateľia plurality vlastne. No my na rozdiel od vás tú pluralitu ctíme, pretože my pozývame do diskusí. Pán Havran, akokoľvek by sme to chceli zľahčovať. Ale mne to nemôžete vyčítať, ja som vás pozval, vidíte? A mám veľké problémy. Dobre, pán Havran, tak poďme na to inak. Veľké problémy. Vy ste ma pozvali kedysi do televíznej diskusie. Ešte prvej. Nie, ja vám poviem tú genézu, aby to bolo jasné. Ja som povedal, že by bolo dobré, keby sme tam mohli mať sami svoju kameru, aby sme skrátka boli zabezpečení voči tomu, že ten zostrih, ktorý by tam bol, by nebol úplne celkom v tých intenciách, ako by to bolo na tom surovom zázname. To bola prvá podmienka.
Vy ste na to zareagovali prostredníctvom produkčnej, že to nie je možné, pretože televízia má nejaké zmluvy a sú tam nejaké kulisy, za ktoré sa musí platiť. Skrátka v tej ekonomickej rovine sa viedlo to odmietnutie. Ale viete, že keby ste v ORF chceli točiť ako host, tak vás nepustia s kamerou do štúdia. Ja som to akceptoval, pretože to sa dá ťažko vyvrátiť, ale to, čo som naozaj už nechcel, je, že podľa mňa, pán Havran, to je taká moja rada, ale vôbec si ju nemusíte brať k srdcu, veď od takéhoto človeka na čo. Ale podľa mňa takéto diskusie, ako robíte dnes v slovenskej televízii, ja moc pána Hriba nemusím, ale obdivujem, alebo teda aspoň skláňam klobúk dole, hoci to bolo vždycky s jeho ľuďmi, ale bolo to aspoň naživo. Kdežto vaše diskusie, ktoré sú zostrihávané, na ktorých pracuje tým desiatok ľudí a potom si to pozeráte a potom dokonca sa to ešte vynáša aj von, potom vám poviem s kým a ako, tak sa mi to zdá byť trošku, ja vám poviem aj prečo sa to takto robí. Myslíte si, že... No mesiac predtým to natáčate, dobre, ale nebudeme z tejto rovine. Skrátka, ale ja vám hovorím, že ja som bol na tú... Pán Rostos, teraz vás preruším, Ďalšia konšpiračná teória. Budem na toto reagovať, lebo toto je proste nonsens. Jednoducho, toto je nonsens v tom... Pardon, ja som ti to nechcel, ja som chcel pánovi Rostosovi toto ako... Nie, toto je nonsens. Poprvé, my nerobíme v televízii typ publicistiky, ktorá vyžaduje živú diskusiu. Ja rozumiem, že komentáre, ktoré sú okamžite, hej, po spravodajstve sa robia naživo a robia to televízie naživo. Ja robím ako fenomenológiu spoločenskú, my sa venujeme veciam, ja nemusím diskutovať o ezoterike s Adélou Banášovou naživo, lebo ona mi to isté povie o mesiac aj o... Nemusíte mi hovoriť o Adéle Banášovej, hovoríme o našom prípade, neodbočujeme, ja vám hovorím svoj prípad. Nie, ale vy ste to stiahli akoby na celý... Ja nechcem, aby sa táto diskusia... Buďte taký dobrý, ja hovorím vám... Dobre, sa páči. taktože... Aby ste vedeli, vy ste z televízneho prostredia, robili ste kakao v Markíze, bola kedy myslím. Ja som robil na publicistike v Markíze, potom som robil kakao úžasné a kakao... No ako v poriadku, ale teda viete, ako malo aj celkom úspech a úžasný divák, tam si môžete dovoliť konečne robiť to, čo chcete. Dnes mi niekto povedal, nejaká vytvarnička, že Rostas však on robil kakao, keď som akože išiel. Čiže vy poznáte televíznu prácu. A to berete ako, že dehonestujúce, alebo tak? Lebo čo? Nie, ten tón mi príde taký, ale možno, že to len konšpirácia. Dobre. Nie, chcem vám povedať inú vec. Prečo ste urobili prečo by sme to takto komplikovali? Prečo by som Páleša pozval? No, keby som ho tam nechcel mať, ho nepozval. Aby sme sa netočili dokola. Ja som to odmietol, pretože mi bolo povedané... Keď som vás volal do štúdia, aby som to teraz dopovedal, tak to bolo preto, že som vás tam chcel. Nie preto, že aby som vás pozval a potom vám povedal, že vás tam nechcem. Keby som vás tu dnes večer nechcem, tak vás nepozvem. Ale mne to prišlo divné, ak ma chcete naozaj pochopiť. Prišlo mi divné. Ja vám rozumiem, že vám to prišlo divné, ale proste naozaj nie je pracovná skupina. Prišlo mi divné, keď niekto povie, že keď sa to natočí, tak potom sa to ešte skontroluje. Ja vám prepošlem tú komunikáciu s pani Michalovou. Dobre, však môžeme toto asi ísť ďalej. V poriadku, ale teda ma zaráža, lebo ste z televízneho prostredia, viete, ako programy vznikajú. Aj keď ste vyrobili kakao, sa robí aj tak, že ide naživo. Áno, ale televízia má formát, ktorý ide aj naživo. No však v poriadku, ja som robil kakao naživo aj. Ale my ho nerobíme. Takže keď hovoríte, že či si pamätám na kakao, tak hovorím, že kakao som robil naživo. No tak ale... Tam nič nestýchali, hej? To bola živá relácia, ktorá má príspevky. Vy ako z televízneho... Tie debaty boli naživo. Ale viete, že sú aj relácie. Keď tam boli rozprávky, tie sme naozaj púšťali. Prečo ste ich tam akože nastrihávali tie rozprávky? My sme tie rozprávky nenastrihávali. Vedeli účinkujúci, že ich tam nastrihávate tie rozprávky? Tie debaty boli naživo. To bola pauza. Dobre? Dáme si drink a vrátime sa o 10 minút, dobre? Ešte, pardon, Jura ešte dá jeden gong a vrátime sa, upokojíme sa, všetci dáme si cigu. Ja ďakujem za ten čas, lebo som si prečítal ďalší zaujímavý článok, ale... Juro už to... Juro si už ide čítať stále teraz. Pán Smatana, len sa vzdelávajte. Popri tom som vypozoroval jednu zaujímavú vec, že Slovensko je taká krásna krajina v tom roku 2015, že človek, ktorý tu vydáva časopis s nákladom 25 000 výtlačkov, ktorý prevádzkuje webovú stránku, ktorú mu vlastne nikto nejakým spôsobom nezavrel, ktorý za cenzúru označuje to, že mu v Pantarej stiahnu od pokladne medzi normálne časopisy, hej,
Jednoducho, mne to prípada ako systematické budovanie si obrazu obete cenzúry zo seba samého, už aj keď sa to nazvali, utajované informácie bez cenzúry. Len ukážte mi na prstoch, koľko proti vám momentálne beží súdnych sporov kvôli tomu, čo ste vytlačili. Pán Smatana, žiaden, pretože nič z toho, čo sme uvádzali, nenaplnilo skutkovú podstatu z toho, čo nás obviňujú. To znamená skutkovú podstatu trestného činu xenofóbie, rasizmu, antisemitizmu a vraj zrejme popierania holokaustu. Čiže nemáte žiadnu. Nemáme žiadnu vzhľadom na to, že to, čo vy tvrdíte o nás, a tie obvinenia sú absolútne irelevantné. Tak ale tu akože aj široký je čistý, takže to zase by som ako... Aj pán Majský, o ktorom napísala vaša mama, je čistý. No však, ale to je v pohode. No, gratulujem. Musíte s ňou hovoriť, ale nie so mňou. Bavíme sa s mojou skúsenosťou, ale ja si teraz už nedám povedať niečo, pretože vy ste mali 10 minút sústavného monológu. Ja chcem dokončiť myšlienku. Chcel som, aby ste mi ukázali na prstoch, koľko máte súdnych sporov, a nie aby ste okolo toho urobili imič toho, aký ste právne nenapadnutelní. Na Slovensku to funguje tak, že keď uverejňujete naozaj nepohodlné informácie, tak na vás dajú trestné oznámenie bez ohľadu na to, či ste niečo porušili alebo nie, pretože cieľom toho trestného oznámenia nie je vás dostať do väzenia, ale vás vysiliť vleklým právnym sporom. Ja som z učiteľského platu dnes zaplatil 530 € za advokátku kvôli tomu, že miestny podnikateľ bol dotknutý tým, čo sa uverejnilo o ňom na našom webe. V diskusii, nie v mojom materiáli. Momentálne naša webová stránka, nechcem jej tu robiť promo, obyčajná malá regionálna protikorupčná občianska stránka má 2 súdne spory. Jeden pokus o fyzický útok. A čo tým chcem povedať? Každý jeden slovenský občiansky aktivista vie, že upozorňovať na to, čo sa deje v Gaze, upozorňovať na to, čo robí Bilderberg, alebo spomínať na to, aké ťažké konšpirácie prebiehajú v Bruseli, je veľmi pohodlný biznis. V ten moment, ako náhle hrábnete na biznis chlapovi, ktorý prevádzkuje miestnu pílu, alebo ktorý si oplotiku z chráneného územia vo vašom chotári, vtedy vám pôjde o krk a vtedy pocítite, čo to je cenzúra. Vaše časopisy vytrhávala niekedy polícia zo schránok? Moje áno. A vám odmietla niekedy pošta rozniesť zem a vek? Mne moje letáky odmietla Slovenská pošta rozniesť, takže keď sa budem baviť, a ja to neoznačujem za cenzúru, ja to hovorím o zneužitie funkcií nejakého človeka. Všetko to, čo tu pán Rostáš povymenovával o tých hrozných... Prepáčte, už som sa... Zvykol som si, pán Šmatanovi. Tak, dohodneme sa na Šmatanovi a budeme fér. Takže, všetko, čo tu bolo vymenované, tlačí poslucháča alebo občana Slovenskej republiky do jednej veľmi zvláštnej pozície. Že občan krajiny, ktorá má 5 miliónov obyvateľov, čo je jedno predmestie Šanghaja, je zrazu paralizovaný tým, čo robí Izrael, čo robia Spojené štáty americké, tým, čo robí Európska únia, a jednoducho to sú hrozné veci, ktoré treba odhaliť. Ja som dospel k tomu, nedávam vám to za príklad, že človek sa má v prvom rade zameriavať na veci, ktoré zmeniť schopný je. A toto, čo robíte, to znamená, že popisujete rôzne tajné sprisahania a tak ďalej, rozumiete? Ja nemám problém povedať, že, a je to aj, som o tom pevne presvedčený, že útok na Irak je možno najvážnejšou chybou zahraničnej politiky Spojených štátov amerických za minimálne akože posledných 10, možno 20 rokov. Ale to nie je len útok na Irak. Ale koho zaujíma môj názor na Irak? A čo ja s tým môžem urobiť? Ja som si urobil analýzu, ale už som to nestihol hodiť do Excelu. Prebehol som vaše mlčanie. Prvý diel, druhý diel som už ako nemal sily. Tam Svetové obchodné centrum je tam rozmáznuté asi v 7 alebo 8 mlčaniach. Potom následne je to zrecyklované v tých časopisoch. Samozrejme, ak by sa potvrdilo to, o čom ste vy presvedčení, ja ste tak napísali, že to naozaj bola zinscenovaná vec, veľká čierna mágia a tak ďalej, ale ja sa pýtam ako občan Slovenskej republiky, čo to má so mnou spoločné? Áno, Spojené štáty americké podľa toho, čo si vymyslíte, sú hrozná, skorumpovaná krajina schopná zavraždiť svojich vlastných občanov. Ale ja som občan Slovenskej republiky. Pred nejakými 15 rokmi šéf našej tajnej služby v konšpirácii s ministrom vnútra a predsedom vlády uniesli prezidentovho syna, odvliekli ho na silu napitého do Rakúska a jeho spojku, ktorá mu nosila potom správy, alebo toho agenta, ktorý to chcel prezradiť, vyhodila do vzduchu, zabila ho. Ja už asi 4 alebo 5 rokov chodím
chodím s jeho matkou na stretnutia, na panichidy pri Remiášovom hrobe. My žijeme v krajine, kde to nie je, že dohady niekoho z internetu alebo nejaké špekulácie nejakých konšpirátorov. My reálne žijeme v krajine, kde bola zoslovaná ťažká konšpirácia s následkom vraždy a bola následne amnestovaná. V koreňoch nášho vlastného štátu, kde my chodíme voliť, je vražda. Ja som si pozeral tých 14 dielov, či tam nájdem jediný prípad toho, že by ste upozornili na zločiny, ktoré sa dejú na Slovensku. Nie všeobecne, že predali Veoliu, alebo máme tu finančné hrozné skupiny, ale kde by ste zarili do konkrétneho prípadu typu Remiášovej vraždy. Alebo, že by ste tam napríklad spomenuli pri tej zálahe materiálu týkajúcej sa dvojčiek, prípad toho, kedy sa dokázalo, že v meste Riazaň v Moskve, teda v Rusku v roku 1999, ruská tajná služba, ktorej vtedy velil Putin, rozmiestňovala priemyselnú výbušninu RDX do priemyselných panelákov, teda do obytných domov. A následne polícia vyšetrila a potvrdila, že to naozaj bola výbušnina a potvrdila, že to boli agenti FSB. A následne to nahnevané obyvateľstvo z tých vybuchnutých domov v Moskve bolo nasmerované do druhej čečenskej vojny, kde sa potom brutálne vyhadzovali civilné. Ja som o tom nenašiel jediný riadok vo vašich novinách. Videl som len 14 čísel, možno, že to bolo v 15. Ale keď si porovnám tú zálahu materiálu venovanej dvojčkám a všetkým zločinom Západu a Európskej únie, nenašiel som jediný riadok kritický voči súčasnému Rusku, jediný riadok kritický voči Putinovi a nenašiel som tam jediný riadok, ktorý by upozorňoval na konkrétne reálne zločiny, ktoré sa odohrali na Slovensku a doteraz neboli vyšetrené. Takže mne sa to zdá byť ako odvádzanie pozornosti od vecí, ktoré zmeniť môžeme, k veciam, ktoré môžeme len z diaľky sledovať. Ďakujem. Krátka reakcia, potom bude pauza. Pán Smatano, ak dovolíte... Už hodí. Ak dovolíte, ja by som to takto videl, že určite sa nenahneváte. Prosím vás, dramaturgiu toho časopisu ponechajte na nás. Ja si myslím, že kauzám, o ktorých hovoríte, sa venuje dostatok priestoru v dostatočnom počte médií. Pokiaľ nie, atakujte, prosím vás, médiá, ktoré sa vyslovene zaoberajú slovenskou politickou scénou. Máte k tomu denník N, máte k tomu denník SME, Pravda a Týždeň a mnohé ďalšie. A verím tomu, že tam sa určite nájde priestor na to, aby v ich formáte, tak ako je postavený, sa tomu vedeli relevantne venovať. Pokiaľ my sme formát postavili na tom, na čo sme ho postavili, tak prosím vás, nesnažte sa nám nejakým spôsobom nahovárať, že v tom je nejaká chyba. Skrátka, venujeme sa tomu z toho dôvodu. Je to vaše právo, ale potom sa nevoláte alternatíva, dobre? No tomu som neporozumel, ale možno mi to dojde. My sme médium, ktoré sa snaží poukazovať na veci, ktoré sa nás bytostne dotýkajú, a tie veci sa ale neodohrávajú. Pán Smatana, tie veci sa z nášho pohľadu neodohrávajú tak, že vykličia na Slovensku, ale tie veci sa odohrávajú ako infekcia, ktorá prichádza prostredníctvom či už zákonodárnej moci, či už monetárneho systému, či už mnohých legislatívnych opatrení, či už vojen, ktoré sa odohrávajú aj v našom mene vo svete. Či už je to, keď hovoríte o Iraku, no tak to nie je len Irak, to je Afganistan, Irak, Líbia, Sýria, dnes Ukrajina, Jemen a tak ďalej. Veď tieto všetky veci sa nás dotýkajú a sú stále bližšie ku nám. Ja som myslel, že na Ukrajine sú vojaci ruskej armády, nie americkej. Nie americkej? Nebudeme sa hádať o tom, kto akú uniformu nosí na Ukrajine, lebo proste to nemá zmysel. Dáme si krátku pauzu, dobre, a budeme pokračovať ešte 3/4 hodinovým rozhovorom tu, na tomto mieste, v New Spirite. Nech sa páči, Bade. Otvorený, dole sa páči, myslím, že Jure, ty si skončil, tak na úvod prvá otázka bude pre Tibora. Dobre. Zaznela tu akoby taká od Juraja, teda taká prosba alebo výčitka, že prečo sa nevenujete tým domácim veciam. My sme si inak s Tiborom teraz potýkali, že nemusí ako k týkaniu, teda ešte sa neviem, či sa tlieska podľa nejakých protokolov,
Ale neviem, či už ste všetci usadení, preto tak sa tu teraz tvárim ako taký polodement, že či vlastne môžem začať, alebo som... Áno, môžeme? Dobre. A prvá otázka teda, Tibor, na teba. Keď to teda tak máte ošefované všetky tie konflikty a povedal si, že jasne, však to je legitímna vec, že vy teda neriešite korupciu na píle, alebo váhostav, alebo čo, lebo vy riešite iné veci, povedal si, že sú to tie... No, ako teraz, hej, to tak zveličujem, ale v dobrom, tak ako keď vy obálku robíte. Aké sú vaše zdroje a tie nástroje teda na získavanie tých informácií o tých veciach, ktoré píšete? No, takže áno, potýkali sme sa. Michal, takto. Ty si v niektorých zo svojich blogov napísal, že budem to len parafrázovať, nepripravil som si citácie, mám veci v hlave. Chceš to strihať proste, hej? Postrihaj si to kľudne, vo svojej hlave tiež. No, my sme si teda ja som si prečítal, že Rostas nevie robiť s literatúrou, nevie robiť s informáciami, pretože nemá patričné vzdelanie. Keď si ma čekoval, tak asi si mohol všimnúť to, že okrem, teraz nechcem si robiť nejaké promo, ale okrem vysokoškolského vzdelania na univerzite, na Akadémii výtvarných umení, som sa venoval aj filozofii systematickej, robil som dizertačnú skúšku a tak ďalej, čiže niečo z toho predsa len, o čom hovoríš, viem. A často zaznieva aj od teba, alebo od ľudí podobných názorov, že to je to tak, ako keď sa stretne človek prvýkrát s internetom a začne googliť, že to sú vlastne v podstate produkty akoby googlenia. Na toto sa ťažko dá niečo povedať, ako len to, že ak chceš niečo googliť, musíš vedieť, čo chceš googliť, musíš mať najprv nejaký kľúč k tomu, o čom sa chceš dopátrať. To je na margo tej tvojej akoby poznámky alebo invектívy. Druhá moja poznámka je k tomu, že my vychádzame zo zdrojov, aj takisto mlčanie tam má takisto x zdrojov v bibliografii, z ktorých sa môžeme kedykoľvek poučiť. Ja si myslím, že určite nie je to o tom, aby som rozdával nejakú múdrosť. Skolektoval som nejaké veci v rámci relácie, ktorá zaznamenala svojho času nejaký úspech a potom sa preniesla na papier. To znamená, chcem absolútne vylúčiť akúkoľvek kalkuláciu, že na trhu je diera. Nie diera, a že my sme ju akoby využili a tak ďalej. To je skrátka spontánny proces, ktorý prišiel. Ten záujem ľudí je nepopierateľný aj vzhľadom na mlčanie, aj vzhľadom na knihu Mlčanie, na náš časopis a tak ďalej. To znamená, že zásadným problémom tu je to, že 45,5% podľa prieskumov Sociologického ústavu Slovenskej akadémie vied, skrátka ľudí na Slovensku neverí tomu, čo sa v tom hlavnom prúde v tých médiách tvrdí. To znamená, že dnes je to v zásadnej disproporcii a práve tento fakt by som povedal, že je faktom, ktorý nás svojím spôsobom legitimizuje k tomu, aby my sme vytvárali priestor na to, aby sme mohli sa na veci pozerať aj inak a prinášať iný názor a iný pohľad. Ja ešte jednu poznámku, ak dovolíš, k pánovi Smatanovi. Nie je pravda, že my by sme nič nepísali o Rusku. Naozaj, treba si prečítať tých 24 čísel, k tomu 16. ste sa nedostali. My sme dokonca napísali jeden titulok, s ktorým som sa s pánom Chelemenníkom pochytil svojho času. Našťastie sme si už podali aj ruky odvtedy. A to je náš autor? Nie je náš autor, ale čítal Zemavek do istej miery, ho to vykolajilo, keď sme písali o veľkej vlasteneckej vojne, ale znovu to bol rozhovor so Soloninom, ktorý skrátka mal iný pohľad na vec a bol v zásadnej disproporcii s tým, čo sa o veľkej vlasteneckej vojne hovorí. Napokon, ak ste hovorili o Putinovi a Čečensku a o nejakých panelákoch, takisto v našom čísle odznelo aj to, že takéto indície tam boli. Písal to pán Murín. To znamená, nie je pravda, že my by sme boli imúnni voči tomu, že v Rusku sa nič takéto nedieje, alebo že indície, ktoré k tomu vedú, by sa nezakladali minimálne na pochybnostiach. Ak hovoríte o tom, že tu máme 9.11 a že sa nás to netýka, ja vravím, že to bol kľúčový moment našej novodobej histórie, vzhľadom na to, čo všetko sa potom dialo. Vzhľadom na to, čo napokon povedal aj jeden zo šéfov Pentagonu Wesley Clark, ktorý jasne uviedol, že v priebehu 5
5 rokov sa obsadí 7 krajín. To znamená, ten scenár, ktorý bol po dvojičkách, skrátka bol naplánovaný. Napokon aj dvojičky ako také, ten pád dvojčiek, ktorý my sme priniesli vedecké štúdie od profesorov, to nie, že my sme si to vymysleli, nie, že my máme nejaké pocity. Preruším ťa, lebo ja ako chápem, hej, že máte to akoby nejak ošefované, teda. Nepovedal si síce ešte presne. No zdroje som povedal, zdroje sú, uvádzame v bibliografii. Ako pracujete, ako verifikujete zdroje napríklad? Keď niečo aj sebe zaujímavejšie nájdeš niekde, v nejakej literatúre, tak vieš, aký ten princíp platí inde, že minimálne 2 rôzne zdroje, dokonca v niektorých prípadoch 3 rôzne zdroje. Hneď ti na to odpoviem. Verifikujeme ich tak, že niektoré sporné a kľúčové témy, ako bola napríklad rakovina, konzultujeme s odborníkom, ako bol napríklad primár doktor Lakota. Alebo v mnohých ďalších prípadoch je to samozrejme tak, že sa rozprávame s ľuďmi. Rozprávame sa s ľuďmi, ktorí tomu rozumejú. Pretože ťažko by sme sa tu hrali na nejakých polyhistorov. Skrátka dávame priestor a čím ďalej tým väčší ľuďom, ktorí skrátka naozaj to majú jednak odžité, jednak z praxe skrátka tieto veci poznajú a uvádzajú tam zdroje. Ja poviem jeden maličký príklad, ako sa to nerobí. My sme robili, ja sa vrátim k tomu rozhovoru s českým zemským rabínom pánom Karlom Sidonom. My sme s ním spravili rozhovor. On bol na ten rozhovor pripravený, vedel, kto tam príde. Prešli sme cez ochránku, podobne ako na letisku, aby sme sa dostali na rabinát na Majselovej ulici. Napokon sme k rabinovi prišli. Ešte predtým, ako som začal rozhovor, som ho upozornil, že nebude to úplne celkom také jednoduché, alebo možno také, ako bol zvyknutý. Padali tam otázky ohľadne Gazy, padali tam otázky ohľadne mnohých sporných súvislostí. Ak o nás niekto hovorí ako o antisemitoch, tak je to absolútny nezmysel, pretože my dávame priestor na to, aby ľudia židovského pôvodu, ako bol naposledy rabín Weiss, newyorský rabín, mohli povedať svoje názory. My sme dali priestor mnohým ľuďom, ale prišla nám odpoveď, že momentálne teraz sme zaneprázdnení tým, že vytvárame škvrny na slnku, pretože máme zatmenie slnka. To bola odpoveď, oficiálna odpoveď od hovorkyne Ústredného zväzu židovských náboženských obcí. Rabína Miersa sme takisto pozvali, ktorý odmietol skrátka naše pozvanie, ale prišiel tam napríklad pán Mešťan. No ale aby som prišiel k pointe. Priamo zo zdroja od pána rabína českého Karla Sidona sme sa teda pýtali, mali sme tam nejaké otázky a ešte sme ani neodišli z Prahy, a povedal, že ten rozhovor bol vynútený a zavolal na nás právnika v prípade, že ho budeme publikovať. Pán Smatana, to je jeden z takých príkladov, ako tu nefunguje sloboda slova. Ďalších z príkladov je to, že sa rušia besedy napríklad z technických príčin. To všetko, čo tu začalo, ohľadne mlčania, ohľadne zema veku, začalo v Slovenskom rozhlase, kde som bol pozvaný a ktorý rozhovor takisto sa potom neodvysielal z technických príčin. To bola oficiálna odpoveď. Dobre, máš zásluhu. Tie knižnice zaslúvajú Ďalšia zásluha. Ja len teraz hovorím, že ak hovoríte, že sa na nás nevedú útoky, prosím vás, mne by to ani nevadilo, keď sa vedú na nás útoky, lebo v podstate vy len zvyšujete predajnosť a zvyšujete čítanosť toho časopisu. O predajnosti nechcem hovoriť. Ale ako náhle začínajú ľudia, napríklad sme útočiť na učiteľku napríklad, čiže vašu kolegyňu na gymnáziu v Košiciach, za to, že si dovolila vyťahnuť obálku Zema veku na hodine. Mimochodom, tá obálka bola namalovaná newyorským, čiže americkým patriotom, bola namalovaná v tých intenciách, o akých my hovoríme. Židovského pôvodu bol dokonca ten autor. Takže, viete, ale keď útočia, Michal, toto je strašne dôležitá vec. Mne to nevadí, ale v momente, keď začínajú útočiť, ja to vám nerobím, pán Smatana. Ale môžem začať. Ako náhle začnú útočiť na ľudí, ktorí čítajú Zemavek a začnú o nich robiť karikatúry. Ja som mal rozhovor s tou učiteľkou a bola z toho dosť frustrovaná. Mimochodom, potom bolo rodičovské združenie, na ktorom prebiehala diskusia, našťastie. A bol si na rodičku? Nebol som na rodičku, je to v Košicoch. No ale prebiehala, povedal mi to pani učiteľ. Dobre, Tibor, pochopil som ten odkaz, nepovedal si mi jednu vec, potom sa na to opýtam. Juraja, ty si to môžeš premyslieť. Zdroje verifikujeme tak, že sa častokrát s tými zdrojmi stretávame priamo v rozhovore s tými zdrojmi. No, dobre, ale akože keď píšeš, ja neviem proste tie veci, že vieš, ja neviem proste, že ako niekto môže napísať, že takáto tekutá oceľ ti padne na hlavu
neviem nič, keď píšete o 9.11, vieš, ja nemám akoby šancu proste zistiť, že či... Na 9.11 je komisia NEIST, ktorá to dodnes nedokázala potvrdiť, akým spôsobom padla budova číslo 3 napríklad. Čiže, ale ak sa chceme budova číslo 7, tretia, do ktorej nenarazilo lietadlo, ak sa chceme ale baviť konkrétne o 9.11, to je asi samostatná téma. Nechceme sa baviť. Juraj, verifikuje podľa teba, Tibor, dostatočne zdroje, alebo sú to iba kompiláty? Takto. Sú to kompiláty. Počkaj, ja som si stopol asi 9 minút tu prebehol, takže prosím vás, postrážte mi to niekto, mám čo povedať a dosť mi na tom záleží. Prvá vec, originálne články v Zemi a Veku sú články, kde robíte reportáže, povedzme z nejakých komunít zo Zaježovej, cestovanie a podobné záležitosti. V ten moment, ako náhle začne sa písať o svetových sprísahaniach, o svetovej ekonomike, o rozvrate, ja neviem, a tak ďalej, ekonomických financií, o narastaní obrovskej ekonomickej moci Ruska a podobné obľúbené témy, tak v ten moment samozrejme tie zdroje miznú, keď napíšete takú brutálnu vec, ako že na Ukrajine sa kradnú orgány, takže pribúda videí, ktoré hovoria a tak ďalej. Čiže už tam nie je nejaká konkrétna, samozrejme nejaká konkrétna citácia. Teraz, vy sugerujete, a možno tomu aj sami veríte, že vlastne sa s vami novinári nebavia a politici vás odmietajú a respondenti vám potom odoprú už nahratý rozhovor. S nimi tajne stretávate? No, my sme mali pána Čarnogurského naposledy v debate. Ale máme Daj nejaké iné meno, rýchlo, prosím ťa. Vyťaň nejaké iné meno. Ale aj iných politikov. Ak sú politici aj veľvyslanci, tak potom aj tí, ale oni neodmietajú. No ale pán ak dovolíte, ja dokončím myšlienku. Títo ľudia sa vám nevyhýbajú, ako podľa vášho názoru alebo pocitu, a fakt to z vás akože cítim, že ste naozaj možno aj bytostne presvedčení o tom, že to kvôli tomu, akú otázku na telo ste im položili, ak ste ich demaskovali a podobné veci. Ale ja som presvedčený o tom, že vás vlastne tí novinári neberú do partie kvôli tomu, že vy nehráte tú istú hru, čo oni. Ale nie kvôli tomu, že by ste neposlúchali ich veľkých mocipánov, ale kvôli tomu, že jednoducho nerešpektujete základné žurnalistické štandardy. A to je to základný rozdiel. Ja netvrdím, že médiá na Slovensku sú v dobrom stave. Médiá na Slovensku ani v Čechách, možno ani v Európe nie sú vo veľmi dobrom stave. Sú v kríze, vieme, kto ich vlastní, vieme o tých prúseroch, Kali a Baby. Ja som vám neskákal do reči, pán Rostas. Ak dovolíte, ja som vám do reči neskákal, aj keď ste hovorili také veci, že sa mi ježili vlasy na hlave. Keď ste mňa samého obviňovali, že legalizujem Spojené štáty americké, teda ja som sa v podstate skôr bavil, ako ja môžem legalizovať Spojené štáty americké účasťou na besede. Ale jednoducho som sa ovládol, neskočil som vám do reči a teraz vy mi nechajte dokončiť myšlienku. Novinárske štandardy sa v Európe budovali stáročia. Odkedy vznikla knihtlač a vlastne ešte skôr, ešte keď sa knihy ručne opisovali, tak už sa vytvárala citačná štruktúra, citačný aparát, že jednoducho v serióznej knihe a aj v investigatívnom článku ste schopní vysledovať tvrdenie po tvrdení až ku zdroju. Aj keby tým zdrojom bolo nakoniec, že nahrávka, ktorú má autor k dispozícii. Toto je len jedna záležitosť, ktorú solidný investigatívec alebo novinár, ktorý naozaj píše o ťažkých veciach, tak to robí. Seriózny citačný aparát, vyzdrojovanie, overovanie z niekoľkonásobných zdrojov. To je len jedna vec, ktorú tam jednoducho nemáte. Druhá vec, ktorú jednoducho nemáte, a to neplatí len pre Zemavek, ale to je spoločná choroba všetkých tých takmer 50 webových stránok. Tam nenájdete dementy. Obyčajný bulvár, nechcem teraz ukrivdiť nejakým ľuďom, ktorí jednoducho píšu o celebritách a podobných veciach, keď sa im na niečo príde, tak keď sa už aj neospravedlnia, aspoň to stiahnu. No to ti môžem povedať, že nie, Juro. Väčšinou stiahnu. No, nestiahnu.
Rozumieš, ale Rasista. ďalšie veci, ktoré sú v normálnej žurnalistike veľmi ťažko ako ospravedliteľné je jednoducho máme tendenčné médiá, ale vy ste obertendenční. Keď som vás tu pomerne dôrazne obvinil alebo napomenul na to, že v tých 14 číslach som nenašiel jedinú kritiku Putina, tak ste vlastne spomenuli to, že ste písali o tom, ako červenoarmejci robili nejaké negatívne veci, alebo myslím, boli hnaní do útoku, hej, ale je tam ukrajinský hladomor a podobne. Samozrejme, že súčasná ruská garnitúra je citlivá na každú zmienku o veľkej vlasteneckej vojne, pretože ju používa ako interpretačný rámec pre vysvetľovanie súčasných javov a svojim obyvateľom tvrdia, že to teraz na nich fašisti zo západu útočia. Hej, a v tom žije možno 50, možno 60% populácie Ruskej federácie. Hej. Ale jednoducho máme na Slovensku tendenčné médiá, ale takým extrémnym spôsobom tendenčné, že v 14 číslach nenájdete jedinú negatívnu zmienku o Vladimirovi Vladimirovičovi, pričom tam nájdete tisícky, nie že zmienok, ale ja som slúbil Michalovi, že nebudem citovať, ale mám tam akože veľmi pekné špeky o tých výrokoch, ktoré sú až, ako to emotivita je akože pekná vec. Čiže základný rozdiel, prečo podľa môjho skromného názoru sa s vami nechcú baviť, nie je ten, že by ste vy hovorili veci, od ktorých dávajú oni ruky preč, pretože ich moci páni, ktoré vodia tie figurky, rozhodli nejak ináč, ale jednoducho kvôli tomu, že nerešpektujete pravidlá tej hry, ktorú normálna žurnalistika hrá. Vy sami seba označujete za alternatívu, ale alternatívou voči tendenčnosti nie je opačná tendenčnosť. Alternatívou voči lži nie je opačná lož. Alternatívou voči lži je pravda. Alternatívou voči manipulácii je objektivita. Keď sa ma častokrát ľudia pýtajú, že kto je potom tou alternatívou, keď nie slobodný vysielač, lebo oni sa sami pasú do tejto pozície, že my teraz prinášame zatajenú, cenzurovanú pravdu a tak ďalej, čím pomerne brutálne urážajú všetky obete cenzúry, skutočnej cenzúry, ktorá u nás platila, tak im hovorím, no viete čo, máme sociálne siete, pozrite sa napríklad na taký projekt Britských listov. Vedie to pán Čulík, profesor z Británie, ktorý si sakramensky dáva pozor na to, aby rešpektovali v redakcii redakčné štandardy. Tiež čerpajú najmä z internetových zdrojov, ale jednoducho linky, citácie, zdroje a viete si to overiť a hlavne je tam polemika. To je napríklad jedna z vecí, ktorú u nás prakticky nenájdete. Jednoducho, že by sa teraz zrazu objavil o mesiac nejaký názor, ktorý by hovoril, viete čo? No tvoj článok, nie? Zemavek napríklad. Môj článok Zemavek nebol, ale vravím, teraz sa musím kontrolovať a poviem, ako, nemôžem odísť bez toho, aby som to nepovedal. Kým rozprávate o častiach sveta, kde slovenská politika doštiahne jedným hlasom z 350, kým hovoríte o hrozných veciach, ktoré môžu riešiť občania Spojených štátov amerických, tak si hovorím, ako dobre. Ale v ten moment, ako náhle začnete uverejňovať sugestívne články, kde použijete napríklad informáciu, že 97 alebo 6, keďže nemôžem hrávať v papieroch, tak to nebudem citovať presne, percent ľudí liečených tradičným spôsobom na rakovinu zomiera. A následne nasledujú články o tom, že ako mrková šťava, výborná vec, prírodzená strava, dobre, zbavte sa nenávisti, perfektné. Ale v ten moment, ako náhle uverejníte nepravdivý údaj, že 97 alebo 6 alebo 9% ľudí tradičným spôsobom liečených na rakovinu na to zomiera a je to jeden obrovský podvod farmaceutickej lobby, tak v ten moment už sa dopúšťate veci, ktorú by som označil za zločin. A keď vás na to ľudia upozornia, bloger, aspoň teda meno, ak dovolíte, poviem, volá sa Marian Jánoš, keď na to upozorní, tak vy postupne korigujete a z 97% sa nakoniec dostanete k nejakým 70, potom k 60, pričom realita je 50% podľa Národného onkologického registra. To už není sranda, to už nie sú táraniny o tom, ako zhodili dvojičky bez toho výbušninou, bez toho, aby niekto počul výbuch nanotermitom. To nie sú nezmysly o tom, čo svetové sprísahania od roku 39, prosím vás, kto niekedy skúsil zorganizovať školský výlet, tak tým vašim plánom o svetovláde sa môžem len vysmiať. Pretože zistíte, že ľudia
čo vám niečo slúbujú, tak vám to nedonesú. Existuje Ockhamová britva, že nezmnožujte súcna, že jednoducho nevysvetľujte niečo nejakými novými javmi. Existuje ešte jedna britva. Ak je možné, myšlienková britva, ak je možné vysvetliť nejaké dianie ľudskou neschopnosťou, tak to nevysvetľujte s prisahaním. A jednoducho v ten moment, ako náhle sa ľudia, predstavte chorého človeka. On vie, že má ísť na ožarovanie, vie, že mu zlezú vlasy, vie, že má šancu 50/50 podľa lekára. A vy mu poviete, že nie, to sú zločinci, ktorí vás klamú. Mojich 20 študentov, ktorých som z jednej triedy doviedol k medicíne, nie ja, ale moji kolegovia, čo učili biológiu, to sú skorumpovaní ľudia, asi 4 z nich sú na onkológii, vrátane detskej onkológie. A teraz niekto povie tomu rodičovi, že na 96, 7, 8% tvoje dieťa zomrie v rukách tých lekárov, ktorí sa nechali kúpiť firmami, lieč ho nejakým iným spôsobom, tradičným a tak ďalej. Ja toto považujem za zločin. Takže najprv k tej verifikácii, pán Smatana. My naozaj v každom článku hovoríme o zdrojoch, jasne tie zdroje uvádzame, takisto som to robil ja aj v mlčaní. Pokiaľ hovoríme o novinároch, treba si možno stále uvedomiť jednu vec, alebo o tej novinárskej, na ktorú ste narážali, tej etike, alebo toho, že čo je ten bežný rámec, normálny rámec. Poprvé uvediem jednu skutočnosť. Tou skutočnosťou je, že dnes tú veľkú mediálnu šestku vlastní v rukách niekoľko ľudí, ktorí sú prepojení ekonomicky, ktorí sú prepojení politicky, čo už samo o sebe dáva veľký otáznik nad tým, do akej miery tieto médiá môžu byť naozaj slobodné a do akej miery tieto médiá môžu naozaj prinášať slobodnú diskusiu a pluralitu názorov. Druhá vec je, pozrite, hovoril to už John Swinton ako niekdajší šéfredaktor New York Times z roku 1891 a ten uviedol pred novinármi, keď dostával cenu, že jednoducho, budem tak parafrázovať, že vy veľmi dobre viete, do akej miery sú novinári kúpiteľní, do akej miery sú v podstate prostitútmi, vzhľadom na to, že keby naozaj povedali to, čo si myslia, tak ako náhle by to povedali, boli by na ulici, podobne ako on. Čiže, a dopoviem, dobre? Jak to robíte, že to na vás neplatí? Pán Swinton hovoril presne o tom, čo hovoríte vy, o tej normálnej žurnalistike. Pokiaľ vy, povedzte mi ten príklad normálnej žurnalistiky alebo toho, čo sa má v žurnalistike viesť. My sme uvádzali a vždy budeme uvádzať zdroje ako korunných svedkov. Ja som tu spomenul pána Wesleyho Clarka, ktorý povedal napríklad tú skutočnosť, čo som už povedal po dvojčkách. My sme uvádzali. Ja mám rád napríklad knihu Iná cesta k trhu od Josefa Stiglitza, ktorý bol šéf-ekonóm Svetovej banky a ktorý jednoducho povedal, že Medzinárodný menový fond je organizácia, ktorá svojím spôsobom prostredníctvom reštrukturalizačných opatrení vyvlastňuje krajinu. To sú slova, samozrejme môžeme pokračovať ďalej. Pokiaľ hovoríte o tom, že neexistuje tam nejaká diskusia alebo čo, no tak toto je už naozaj že vážne tvrdenie, pretože ak si zoberiete diskusiu, či už je to denník SME, alebo si zoberiete diskusiu na denníku N, tie diskusie sú mazané. Z dôvodov nejakých, samozrejme, že porušili etický kódex a tak ďalej. Pán Smatana, my diskusiu na našom Facebooku, na našom webe máme otvorenú, my tam nikoho neperzekujeme. Napriek tomu, že tam existuje x ľudí, ktorí sa permanentne vracajú k nejakým témam a snažia sa tú diskusiu rozdrobiť. Autorov, nie občanov po článku. Tak pozrite, veď toto už je principiálne niečo, že ak niekto uverejní nejaký článok, tak ako náhle uverejní, je tam diskusia, tak predsa je tá diskusia asi k tomu, aby sa tam vymienili názory. Pokiaľ je tá diskusia zmazaná a zrušená, tak ako som to uviedol... 90% materiálov na webe nemáte, tak, ako vy vychádzate v printe. No, a na webe je možno 10% článokov, takže nemôžeme k tomu diskutovať. Ale my vychádzame na webe, my dávame takisto priestor na Facebooku, takisto tam majú ľudia možnosť, my ich žiadnym spôsobom neblokujeme. My týchto ľudí skrátka do diskusie púšťame, my diskusie pod tým, čo píšeme na webe, nemážeme tak, ako to robí. Tibor, myslíš si v redakcii s kolegami, že je to prínosné? Lebo vieš, tie pán diskusie... Čikovský si to nemyslí, preto ale ja sa nepýtam Myslím si, že máme slobodu slova, takže tí diskusie Ja ti poviem, hej, napríklad, mne prišiel diskusný príspevok, mi dnes prišiel, hej. Ja ti ho normálne prečítam, aby si vedel, že čo to je diskusia na webe. Vy to všetci poznáte, ale je to podľa mňa zvláštne, keď vám to príde z
z odkazu proste cez Facebook, o ktorom ty hovoríš, že to podporujete. Napísal nejaký pán, ty si dobrý kokot. Normálne podpísal sa, že Roman Imre. Michal, ja ti teraz ale zarobujem. Normálne, že toto mi napísal, že dnes mi to prišlo. Aha. Mal taký názor, no čo s tým spravíš? Ako vieš, ja mu to neberiem, ale ako zvažujem stále, že či by mi to akože mal písať niekde, vieš. Že keď to povie svoje ako frajerke. Na základe tohto chcete zrušiť diskusie, no tak proste je to jeho názor, no ale ja by som to nedehonestoval tak, že teraz ty tu vyťahneš niečo a potom tým pádom budeme vlastne súhlasiť všetci, že diskusie nemajú byť. No nie, no však ale keď už hovoríš teda... Funkčnosť diskusí na internete je veľmi otázna. Veľmi dobre vieš, že všetky veľké médiá s tým proste sa pasujú, nevedia ako... No ale my sa s tým nepasujeme tak, že by sme ich zakazovali na rozdiel od našej konkurencie. Ale keď už teda hovoríš o jazyku... Ale akože zvyšuje to kvalitu tvojich novín napríklad? Keď už teraz hovoríš o jazyku diskutérov, tak potom dovol, aby som pripomenul tvoj jazyk, v ktorom si spomenul, Rostas nemá žiadne právo na to, aby sa vyjadroval k tým veciam, lebo je postratý nácek. To sú tvoje slova. No jasné. No jasné, ale tak to len potvrdzuje uvedenie aj tvojho aj toho diskutujúceho. Ja som takéto nič o tebe nenapísal. Počkaj, to je umelecká tvorba. No tak áno, ja gratulujem ti za výkony umeleckej tvorby, ale ja ich za umelecké nepovažujem, ale pokiaľ ty áno, tak samozrejme to týmto spôsobom legitimizuje to, o čom hovoríš. Ja len hovorím o tom, že keď sa vedie diskusia, tak tá diskusia má byť o tom, že je tam nejaká sloboda slova a tak ďalej. Dobre, ale vieš, ty unikáš stále, tvrdíš, že ty si vyťahol jeden, ja ti môžem dať, že Rostas zomri, no čo ti to teraz mám ako... Ale však to dobre, všetci máme také, ale... Ale toto si chcem dať ako argument na to, že diskusie nemajú... Nie, ja som sa ťa chcel opýtať, či toto považuješ, lebo ty veľmi dobre vieš, že 90% diskutérov sú proste chronickí idioti, ktorí od rána do večera toto vypisujú sústavne na všetkých weboch. To je úplne jedno, pod akým článkom, pod akým menom. A či ty si... Teraz ich zakážeme, alebo čo? Nie, diskusie. Nie, ja sa ťa pýtam, že či ty si myslíš, že toto zvyšuje akoby kvalitu tvojich novín, keď to povoluješ. U nás je také pravidlo, že my to nemážeme pre Boha, no tak neviem, čo ti k tomu povedať. My diskusie nemážeme v žiadnom prípade, my diskusie necháme tak, my nerušíme žiadne diskusie pod našim článkom. To znamená, že my to, čo hovoríme, ctíme. Navyše ešte, ale keď sa o tomto takto tu bavíme. Pre mňa je zaujímavá skutočnosť, ako ste, pán Smatan, spomenuli, že vám to robí potešenie, že stredoškolský učiteľ versus teda Rostas. Ja sa vás opýtam, že do akej miery vlastne vy ste prispeli v rámci vašej činnosti k tomu, aby sa tá spoločnosť mala lepšie. Tým, že ste spísali a vygooglili 42 webov, toto je váš, prosím vás, príspevok k tomu a potom, aby ste robili besedy zo Charge d'Affaires na túto tému, aby ste... Ale toto ťa strašne irituje. Mňa to neirituje, veď preboha, ten zoznam slúži ľuďom na to, aby si ešte rýchlejšie pozreli tie weby. Čo to ty máš, toto, že s týmto americkým diplomatom, takto ťa to berie, že... Lebo stále sme označovaní, že my sme nejaká putinovská propaganda a ja hovorím, ako môžeme byť označovaní človekom, ktorý robí diskusie s americkým Charge d'Affaires, s ktorým spolu s pánom Šaferom, to jednoducho organizujete, ktoré sú pod záštitou OSF, ktoré sú pod záštitou amerického veľvyslanectva. Vy hovoríte o propagande, ale pritom viete si predstaviť, že my by sme mali diskusiu, kde by bol nejaký ruský Charge d'Affaires, no čo by sa potom spustilo? Ja si to neviem predstaviť. Prečo majú Rusi problém si dať svoju vlajku na besedu, ktorú organizujú? Vy chcete povedať, že Ruská federácia na našom území nevykonáva aktivity na posilnenie svojho mocenstva? Ja hovorím o vás, o vašej osobe. Áno, dobre, len takto. Michal, mám sa obávať? Sa máš obávať? No pretože tu padlo, že čo som urobil pre... Nie, no tak ale to je zase, vieš ako, toto by som rád napravil. Tých 42 webov mne nepríde ako nejaká sačúžná činnosť. Tibor, ale ty vieš, že Ďuro Smatana sa neobjavil ako na verejnosti pred pár týždňami, keď zverejnil zoznam webov. Ale vidíte, oni sa zrejme týmto, ja som ho nesledoval a nesledujem ani zoznam som nevidel, lebo pre mňa to je úplne ako... Ja nechcem povedať, že veľmi starý aktivista, ekológ, ale proste on naozaj veľmi dôsledne dlhodobo robí svoju... Áno, tak ako, ale toto sú ako overiteľné veci. Mne sa zdá byť trošku trapné, ale môžem. 3
veci, ktoré si ocenujem najviac. Táto s tým zverejnením 42 zoznamu webov, to bola brnkačka, to bola najnízko rozpočtovejšia a najefektívnejšia vec, aká sa mi v aktivizme podarila za možno posledných 10 rokov. Ľudí si myslia, čo všetko si ty za to dostal, za ten zoznam? Keď už dvakrát ste spomenuli tie besedy, môžem sa len smiať. Ja nemám problém priznať besedu, keď je zvolaná americkým veľvyslanectvom, pretože nikto iný ju nezvolal. Ponúkla mi nadácia otvorenej spoločnosti, že mi zaplatí cestovný listok z Považskej Bystrice do Bratislavy. Ja som to odmietol, lebo by bolo trápne, keby zrazu som mal na účte 5,70 za RegioJet. Hej. Prišiel som, je to zadarmo, verte tomu alebo neverte, robím to pre pocit dobre vykonanej práce. A teší ma... To sú najhorší. Teší ma, že pomáham negovať snahy vytrhnúť Slovensko z geopolitického priestoru, ktorý preň považujem nie za ideálny, ale z tých, ktoré sú možnosti k dispozícii v Európe, za najlepší možný. Môže sa zdokonalovať, je tam v Európe je korupcia, Spojené štáty americké sú kakaná veľmoc, ktorá unáša ľudí a mučí ich. Hej. Ale v reálnej situácii, keď vy napríklad napíšete do svojich novín a opakovane ste zverejňovali to memorandum slobodných občanov, alebo tak nejak sa to volá, dáte si do titulku, že geopolitický časopis, každý, kto sa venuje trošičku geopolitike, aspoň povedzme na tej úrovni základnej a strednej školy, tak musí padnúť z nôh, pretože tam sú také perly ducha, prepáč, nebudem citovať, ale mám to nachystané, že každý občan Slovenskej republiky má právo, aby mu banka Slovenskej republiky dala bezúročný úver. To tam takto naformulované nie je. Ako ste povedali, že má právo. Ja som to vedel. Ja som vedel. Počkej, Tibor, tak prečítame to, ja som sa bál, že to parafráza. Ale podstata je taká, áno. Veď bezúročná ekonomika predsa existovala v celom stredoveku, keď si bol úrok dokonca za islamské bankovníctvo, hej? Aj islamské bankovníctvo, ale existovalo to aj v stredoveku. Ja som schopný, kým si to nájdem a ocitujem vám to, tak som schopný pokračovať vlastne v tej argumentácii. Čiže považujem pozíciu Slovenska v tom geopolitickom priestore, kde je za najlepšiu možnú. Bolo by treba ju zlepšovať, ale v rámci toho systému, kde sme, ako náhle niekto začne hovoriť, povedzme o neutralite, že by sme mali vystúpiť z nejakého vojenského spojenectva a povedzme nebodaj ešte vystúpiť z Európskej únie, tak sa pýtam na alternatívy. Pretože to, čo vy tam opakovane tvrdíte, či ústami memoranda alebo svojimi vlastnými, že neutralita na Slovensku a my odmietame akékoľvek vojnové konflikty a podobné veci, každý jeden človek, ktorý sa venuje reálnej politike, vám potvrdí, že toto sú absolútne naivné predstavy. Máme v histórii stovky príkladov, kedy štáty vyhlásili neutralitu, s nikým nemali žiadne konflikty a nepriateľská armáda sa cez nich prevalila ako stádo koňov, pretože im nekladli žiadny odpor. Ale ak dovolíte... To znamená, že máme tu mať základne? Na to? A prečo nie? Sme schopní sa... Opačná otázka. Je schopná Slovenská republika sa brániť vlastnými silami? Áno alebo nie? Tým, akým spôsobom sa Slovenská republika sa ubrániť aspoň proti, povedzme, Jopiku? Tým, že budeme mať základne NATO na Slovensku, stávame sa samozrejme terčom. Poprvé. Po druhé, slovenská armáda a slovenské hospodárstvo ešte kedy si začal z Československa bolo sebestačné, dokázalo kooperovať v rámci, povedzme, RVHP. Teraz nie, že by som obhajoval socializmus, ja len hovorím, mali sme tu 500 eurový dlh na hlavu, dnes máme takmer 8 000. Hovoríme tu o Spojených štátoch, ktorí majú 17 alebo 18 už biliónov dolárov dlh. Krajina, ktorá je najzadlženejšia, má byť našim vzorom. Keď hovoríme o ruskej ekonomike, alebo keď hovoríme o ekonomike krajín BRICS, alebo hovoríme o orientácii sa na euroázijské trhy, tak to je úplne normálna, legitímna požiadavka. Dopoviem teda ešte myšlienku, poviem. Pokiaľ vy sa snažíte hovoriť o tom, že je naivné existovať bez úroku, pokiaľ hovoríte, že je naivné existovať tak, že tu máme mať, a toto je základná, absolútne základná priorita, podmienka, ktorú ja vnímam ako politickú podmienku, že na Slovensku má byť funkčné referendum. To nie je, že niekto príjme nejaký protokol, ktorý sa v zemaveku napíše. Napokon celé to memorandum slobodného občana je koncipované tak, že ústrednou témou toho celého je funkčné referendum, na základe ktorého by sa dokázalo napríklad
dať občanom otázka, či chceme mať základne NATO na Slovensku. Nebudeme o tom rozhodovať ani Mišo, ani vy, pán Smatana, ani a budú o tom rozhodovať občania. Takisto ako občania mohli v 97. roku rozhodnúť o tom, 99. roku o tom, či chceme otvoriť vzdušný priestor preletom amerických stíhačiek NATO alebo americkým bombardérom na to, aby bola likvidovaná krajina Kosovo a Srbsko a tak ďalej. No skrátka, mnoho otázok, ktoré by referendum, podobne ako vo Švajčiarsku, kde je tá kvóta referenda 100 000 na rozdiel od našich 350 000. Mimochodom, to referendum je aj tak nefunkčné, keď je 350 000. Toto je naša základná, moja osobná a mnohí ďalší ľudí, ale to nemáš veľmi dávno, ty bol túto vec, nie? To nemáš veľmi dávno, túto vec o referende. O referende je memorandum Slobodného občana z roku 2012, pod ktorým som podpísaný, takže je to ešte predchádzalo Zema veku. Takže v tejto genéze je to dávnejšie. Ale krátku reakciu, lebo ty si dohľadal dovtedy. Dohľadal som. Takže ten citát je takto. Slobodní občania sú vlastníkmi štátnej banky, ktorá každému občanovi slobodného štátu poskytuje úvery s garanciou nulového úroku. Hej. Akože dobre, môžeme teraz, ale ja teraz nechcem, aby sme sa začali baviť o tom, aký je, ja sám nemám žiadne dlhy a je to jedno z mála vecí, ktoré som rád, že sa mi to podarilo urobiť, ale tvrdím, že výzvy po neutralite vo vašom prípade nie sú motivované tým, že by ste chceli byť mimo naťahovania veľmocí, ale tým, že momentálne v súčasnej situácii otvoriť referendum o vystúpení Slovenska z NATO je priamou nahrávkou na smeč presne to, čo potrebuje Ruská federácia na v podstate vymknutie alebo oslabenie zakotvenia Slovenskej republiky v západných štruktúrach. Pretože NATO nemusíme mať radi a nikto nemá rád cudzie základne, však nemáme žiadne cudzie základne na svojom území, nikto to nemá rád, ale v ten moment, ako náhodne vystúpili z NATO, tak môžeme počítať, že značná časť firiem zahraničných, napríklad nemeckých, odchádza, pretože necíti dostatočnú garanciu ochrany svojho majetku. Ak niekto hovorí, že je neutrálny a že je nezávislý a že mu ide o to, aby Slovensko zostalo mimo tých škaredých veľmocí, vyhlási Mariana Farkaša za svojho redaktora, ktorému následne Donetská ľudová republika, to sú tí vzbúrenci podporovaní Moskvou na východnej Ukrajine, udelí mu akreditáciu žurnálu Zem a vek Slovakia. Nájdite mi na Slovensku jedinú redakciu, ktorá by mala ako svojho redaktora človeka, ktorý vystupuje ako zakladateľ veľvyslanectva Novoruska na Slovensku. Novorusko je... A to už aj skrachovalo medzi tým, nie? Už medzi tým aj Lavrov povedal, že už nikto to Novorusko nechce, ale váš človek, ktorému vy ste dali, že môže vystúpať ako váš redaktor, ja viem, že priamo nie je v tom zbore, ale chodí s vami na besedy, tak tento človek vlastne pôsobí v Donetskej ľudovej republike s vašou novinárskou akreditáciou, pričom okrem iného dobre informované zdroje, ktoré nebudem menovať a ktoré som si overil googlením na internete, hovorí, že tam organizuje napríklad tých kepertov, či ako sa volajú, ktorí tam chodia strieľať. Hej, to znamená slovenských, prepáčte, že to takto poviem, chalanov, ktorí z nadbytku testosterónu nemajú lepší nápad, než ísť strieľať do bratského slovanského národa na strane druhého bratského slovanského národa. Takže jednoducho netvárte sa, a ak máte v podtitule magazínu, že sa venujete geopolitike, že niečo také sexy, ako je vyhlásenie neutrality, nemá úplne jasné politické a zahranično-politické vzťahy. A čo sa týka toho referenda... Naše vyhlásenie neutrality ale absolútne súvisí s tým, že bude funkčné referendum. O funkčnom referende sa ľudia budú môcť venovať otázkam alebo odpovedi na otázkam, na ktoré sa za normálnych okolností venovať nebudú, keďže referendum o NATO bolo zmarené v roku 1997. Tibor, ale mne toto príde absolútne ako legitímna súčasť demokracie. My si môžeme ušetriť obrovské množstvo diskusie. Ja som za funkčné referenda na Slovensku. My to máme dokonca v našej maličkej mimoparlamentnej strane vo volebnom programe. A nielen som členom my tam máme, že sfunkčnenie inštitútu referenda. Dokonca tam máme odstránenie viacerých bariér, ktoré bránia občanom zapojiť stále politike, ste členom politickej strany. Som aktivista, ktorý je aj kandidátom politikom. My napríklad systém politických strán vôbec neakceptujeme. Dobre, ale toto už nepôjdeme, lebo to je veľmi už ďaleko. Ja sa vrátim trošku teraz k tomu, prečo sme tu dnes večer diskutovali už takmer 2 hodiny. Toto bude možno posledná otázka pre vás oboch.
Len ste mi nedal si mi zareagovať na to krátko, aby som chcel len povedať niečo. Ale vieš, už to je, že Novorusko a tak, a to už aj... Čo mu mám dať? Pokiaľ sa týka situácie na Ukrajine, my tam máme pravidelne redaktora Artura Bekmatova, ale aj ďalších, ktorí robia priamo reportáže. Neviem, či by pán Smatana naozaj okrem toho, že sedí za počítačom a googlí tie weby, či by sa dal na takúto činnosť, že ide naozaj na tú Ukrajinu a naozaj tvárou v tvár sa snaží zmapovať ten terén. Ak ste čítali od neho nejaké, teda neviem, ktorá redakcia takýmto spôsobom vysiela. Navyše, keď hovoríte, že máme 5 redaktorov, no áno, dokopy 5, ale potom sú tam aj externisti. Či naozaj by išla s kožou na trh a išla by naozaj mapovať tú situáciu. Situáciu preto, aby priniesla reálny, neskreslený obraz, bez toho, aby ju vytvárali mienkotvorné médiá. Toto sa mi zdá byť absolútne najčestnejší princíp, akým spôsobom sa dá dostať k informáciám, keď hovoríte o relevantných zdrojoch, ktoré sa dejú priamo na území. Nepovedal som, že sme jediná, ale povedal som, to tak vyznievalo, že ešte ma mohli tak ako často my vysielame, nemám o tom informáciu, že by takýmto spôsobom, takto často tam chodil redaktor. Ja iba, Tibor, teda z hodou okolností si povedal jedno meno, ktoré ja poznám a viem, ak sa teda nemýlim, a myslím, že sa naozaj nemýlim, že tento mladý muž bol dokonca kandidátom politickej strany Vzdor, čo je taká stalinistická organizácia na východnom Slovensku. No, nie je to len tak, že Vzdor, on je členom komunistickej strany Slovenska, takže toto by som chcel, tým pádom by som chcel vyvrátiť akúkoľvek našu spojitosť s nacizmom alebo s náckami postratými, ako si ma nazval, pretože naozaj u nás v redakcii máme... U nás v redakcii máme naozaj... Na to máme teba, aby si takýto slovník používal. No to je, ale ja sa k môjmu slovníku ako... Ja neviem, čo vy stále máte s môjim slovníkom, však ja sa normálne... Ale ty si vyťahol tamto pejoratívum, tak ja vyťahujem to tvoje. Keď si chcel hovoriť o slušnej diskusii, musel by si ho najprv No ja som len povedal, že na to máte ľudia. Takže keď nestíš, to si sa vykladiš úplne irelevantné. Takže máme tam človeka, ktorý sa naozaj tým vážne zaoberá. Pokiaľ hovoríme o Ukrajine ako takej, prosím vás, mali sme na Slavíne, videli ste sami, boli ste možno toho svedkami aj niektorí z vás, mali sme tam návštevu ruského ministra zahraničia Lavrova a mali sme tam aj nášho prezidenta Kisku, ktorý reprezentuje presne ten tábor opačný, povedal by som, a my ho za to samozrejme s relevantnými dôkazmi a všetkými faktami, ktoré s tým súvisia, kritizujeme. A udiala sa tam taká vec, že prezidenta tam vypískal dav, bola tam veľmi negatívna reakcia na to, akým spôsobom tam vôbec účinkoval a akým spôsobom sa to celé udialo, na čo denník N použil fantastický newspeak ako od Orwella, že to bol nedemokratický dav. Čiže vy ľudí, ktorí vyjadrujú svoj názor, ktorí nesúhlasia s politikou prezidenta, označujete ako lúza, ako nedemokratický dav, pretože samozrejme noviny... Ja neviem, prečo toto hovoríš, Tibor, ja nesom denník N, ani kto my. Ako tá druhá strana, vy, ktorí hovoríte o tej... Aká druhá strana? Kto? Vy máte bipolárne videnie sveta, kde sa delí svet na vás a na ten zvyšok. Veď vy ste hovorili o normálnych novinároch, ktorí v rámci normálnej žurnalistiky nechcú s nami komunikovať a ich normálna žurnalistika sa vedie v tendencii také, ako som povedal, kde sa píše o nedemokratickom dave. Ale potom vy ich označíte za prestitútov no, a potom ich označíte za mliekotvorné médium SME. No samozrejme áno. Tak sme doma. Potom nepovieš, že ja tu mám problém so slovníkom. Ale ja som napríklad mliekotvorné médium nepoužil, prestitúti si myslím, že to je terminus technicus, ktorý sa ťahne svetom aj prostredníctvom Assange a druhých. O prestitúcii napokon hovoril šéfredaktor New York Times. Ale to je jedno, ty máš vždy nejaký takýto citát, vieš, Ďuro má nejakú poznámku. Ale vy ste hovorili, že nemám žiadne zdroje a citáty, ja vám tu teraz hovorím citáty a môžeme ich sypať do rána. Ne. Ja si myslím, že by to nebolo rozumné, lebo... Ne. Posledná otázka. Čo je podľa teba v súčasnosti zdrojom dôveryhodnosti nejakého média a nejakého človeka verejne pôsobiaceho? Ja vám poviem, že to určite nie je to, že bude perzekvovať učiteľku za to, že vyťahla obálku Zemavek. Poviem jednu anketu. Anketa sa udiala na Topkách, určite o nej mnohí viete, alebo možno všetci. Tá anketa bola o tom, že Adela Banášová, ktorá sa
priklonila k tomu, že je Zemavek pozitívna, si dovolila niečo také, ako povedala. Ona minulý mesiac vedela, že s vami nič nemá v tejto show. Ako si dopoviem to, dobre? Dobre, ale ako to ti hovorím, aby ale si to zvážil možno. Ja s ňou komunikujem pomerne často a možno, že aj včera sme si ešte písali. Ja ti chcem povedať... Je na tom niečo zlé? Nie. No, dobre. Ja som si ho robil práve v tom strašnom médiu Markíza, takže ešte mala vtedy ona 16, takže sa poznáme. Nevidím v tom nič zlé. No a Adela sa teda tým, že kakávku nie. A tým, že sa ona prihlásila k tomu, že je Zemavek pozitívna, no tak tým samozrejme dala najavo niečo. S tým samozrejme, že tam bol jej komentár. Ale teraz prejdem k tej pointe. Tá pointa je v tom, že na tých topkách bola anketa, ktorej sa zúčastnila vzorka 26 000 ľudí. 26 000 ľudí, z toho 91% súhlasilo s Adelou, ktorá tvrdila, že naša spoločnosť je spoločnosťou diktatúry, nemáme tu slobodu slova a priklonilo sa k tomu, že Zemavek je časopis, ktorý sa nebojí písať pravdu. Takže pre mňa verifikácia v tomto slova zmysle môže byť aj táto. Alebo ak ju chceš počuť tak, že to mienkotvorné médium, ktoré vytvára mienku prostredníctvom novinárov, ako je pán Šuc a podobný, alebo pán Hríb, alebo akokoľvek môžeme ísť ďalej, že toto je teda to správne, tak ale ja ti to neveriem. Ja nebudem ich činnosť sabotovať tak, že budem upozorňovať na to, že majú niekde nejakú diskusiu, že vytvorím bojkot v Pantare a tak ďalej. Naopak, ja si myslím, že právo ľudí je jednoznačné o tom, aby sa zoznámili, vytvorili sami. A čo je teda zdrojom dôveryhodnosti? Zdrojom dôveryhodnosti je to, že napríklad uverejňujeme Zemavek pozitívny. Nebude to úplne možno priamo to, čo chceš počuť, ale Zemavek pozitívny je na zadnej stránke vždy nejaký človek, ktorý sa prihlási k myšlienkovým prúdom a k tomu, čo píšeme my v Zemaveku. Ako prvého sme tam uviedli Hordura Torfasona ako lídra islandskej revolúcie. Môžeme o ňom pochybovať, že to je taký... Číta, hej? On nás predstav si, že číta, lebo dneska je to úplne normálne, že sa dajú niektoré veci preložiť aj na tom internete. Inak by sa takéto niečo nestalo. Takisto nás čítajú všetci ostatní, takisto nás číta a mal možnosť sa s nami zoznámiť predtým, ako sme s ním spravili rozhovor, aj newyorský rabín. Dnes nie je taký problém preložiť si veci na internete a zoznámiť sa s facebookovou stránkou a tak ďalej. V dnešných dňoch sa nám prihlásil do redakcie ďalší človek, ktorého sme my ponúkli miesto. Pre mňa absolútne úžasný antropológ Zdeněk Houston, ktorý napísal Ekonómiu prírodných národov. To je téma, ktorej sa venujeme aj v rámci komunít a v rámci tej alternatívy, o ktorej ste hovorili, pán Smatana, že my nemáme. Máme tu autora, ktorý voľne priamo naväzuje na školu Clauda Levyho Straussa, štrukturalizmus, ktorá je podľa mňa úžasná v tom, ako dokáže písať o tom, ako spoločnosť a národy fungovali bez toho, aby mali monetárny systém a tak ďalej. Čiže je to ďalší prínos. Do časopisu nám píšu ľudia ako Peter Stanek, píšu nám tam ľudia ako... Pokiaľ nám chcete povedať, že kto nám tam má písať, no tak dovolíme si, my týchto ľudia, doktor Lakota, ktorý je odborníkom práve na tú tému rakoviny, s ktorou z veľkej časti pán Smatana súhlasil. My sme s týmto doktorom spravili predsa rozhovor. My sme mali diskusiu s ním. Počkaj, už sa k tomu nevrátime teraz. Ale už som sa vrátil, už som to povedal. Dobre, proste vieme, bol to škandál, veľký diskusia, polemika. Lakota povedal... To neboli jeho čísla, to boli vaše čísla s tými 90. On to nikdy doktor Lakota nepovedal. Nebudeme sa k Lakotovi vrácať. Pozor. On skritizoval vplyv farmácie. Ak si prečítate dôsledne ten článok a aj to, čo som napísal potom, lebo sme spravili znovu rozhovor s pánom doktorom, kde sa snažil pán Jánoš ho nejakým spôsobom primäť na svoju stranu a povedať, že ako môže vôbec takéto niečo legitimizovať, tak pán Lakota ho poslal do teplých krajín, pretože sa mu to zdalo jednoducho nefér, pretože s mnohými, nehovorím so všetkými, s mnohými názormi, ktoré tam máme uvedené, súhlasil, podobne ako s mnohými, ktoré sme uvádzali o rakovine a chemoterapii. A ja vám môžem, keď budete chcieť a budete mať čas a budete mať nejakú ďalšiu diskusiu, do ktorej vás pozývam, môžeme o tej chemoterapii hovoriť viacej. Stačí rakovina. Aby som to zhrnul, zdrojom dôveryhodnosti podľa teba je to, že pracuješ podľa teba s kvalitnými ľuďmi. Tak? Je tak? Zdrojom dôveryhodnosti je to, že my dnes
budujeme tú dôveru ľudí a tá dôvera ľudí sa ukazuje to, že v tábore, ktorý je naklonený proti nám, nie je, tak to je úplne normálne. A chcel by si sa tak akoby, že zapáčiť v tom druhom tábore? Že nejakých ľudí presvedčiť alebo vytiahnuť ich na tvoju stranu? Ja si myslím, že tak ako to je, tak to má byť. Je to úplne celkom... Ten vývoj, ktorý nastal, ten vývoj, že do akej miery niektorú skupinu ľudí oslovujeme, do akej miery sa s nami stotožňuje, pretože má takisto x informácií, ktoré nie sú filtrované prostredníctvom mienkotvorných médií, si myslím. A napokon aj veď ten prieskum sociologického ústavu hovorí za veľa. Veď takmer polovica Slovenska, skrátka, s tými médiami alebo s tým typom mienkotvorných médií nesúhlasí, neverí. A vy ste si dali merať? Merať? Čo myslíš? No, ako, či ste sa dali teda tiež, či ste si robili prieskum, že teda ak 44% neverí mainstreamu, že o to viac verí Zem a veku? Ja si myslím, že to je irelevantná otázka, lebo keď neverí médiám hlavného prúdu a ľudia nám venujú svoju priazeň a ľudia nám dôverujú v tom, že sa zaujímajú o tie informácie, predplácajú si nás, vďaka Bohu, a kupujú, tak asi áno, asi to je nejaká odpoveď. Hej, dobre. No, ja by som ho nepopieral. Tá istá otázka. Áno, tá istá otázka. Dúfam, že aspoň porovnateľný čas. Nech sa páči. Ja si myslím, že na rozdiel od toho, čo tu zaznelo, dôveryhodnosť sa nevytvára tým, že ponúknete alebo umožníte čo najväčšie spektrum názorov. Ja som za to, aby sa poskytovalo veľké množstvo spektrum názorov, ale v súčasnej dobe je tento tzv. Názorizmus jedným z obľúbených propagandistických trikov. Totiž v ten moment, ako náhle ľuďom v nejakej kritickej situácii ich zaplavíte rôznymi protirečivými správami, 16, 17, 18 verzií, napríklad zostrelenia toho malajského lietadla nad Ukrajinou, tak v ten moment ľudia si nezačnú vytvárať svoj vlastný názor, ale jednoducho zrezignujú. Takže myslím si, že hoci doba tradičných médií už pravdepodobne skončila a doba toho, kedy žili novinári ako Peroutka, alebo ja neviem, Egon Ervin-Kiš, alebo ja neviem, chlapi, ktorí vyňurali aféru Watergate, hej, že tá doba už možno sa zmenila len tým, že v súčasnej situácii sa častokrát môže tým investigatívnym novinárom alebo tým žurnalistom stať vlastne ktokoľvek z nás, pokiaľ má nejaký privilegovaný prístup k informáciám, alebo má nejaký postreh, alebo šťastie, alebo je v pravý čas na pravom mieste, alebo je ochotný jednoducho niečo vysedieť. Hej. Čiže toto je jedna zmena, ktorá sa stala. Ale myslím si, že tá základná otázka dôveryhodnosti média sa za posledné stáročia nezmenila. Je to vždycky kombinácia osobnostnej integrity daného novinára s pravidlami, ktoré v tej inštitúcii, kde pracuje, ho môžu podporovať a samozrejme nejakej tradície a podmienok, ktoré mu vytvárajú. A ja chcem byť v tomto akože úplne konkrétny. U mňa majú osobnú integritu, dôveryhodnosť ľudia ako novinárka Vereščáková z východného Slovenska začala písať o teplárni, ktorú si tam nejakí developeri pripravovali, rozbili jej auto a ona pokračovala v tej reportáži ďalej. Pre mňa je príkladom dôveryhodného a integrovaného novinára tu na Miloš Majko zo Serede, ktorý tu sedí, ktorý za vlastné peniaze prevádzkuje miestny web, ktorý má mimochodom na webovej stránke a venuje sa len Seredi a okoliu už asi mesiac vyššiu návštevnosť meranú na top liste, než má Zem a vek. On píše len o Seredi a píše detailne a chodí ku každej búračke a naháňa tých ľudí na mestskom úrade, čo robia so spoločnými peniazmi. A on má 3600 unikátnych návštev denne, vy máte momentálne okolo 3100. Tým nehovorím, že čo je dobré a čo je zlé. Ja hovorím, toto je pre mňa pán reportér, ktorý je ochotný svoj majetok dávať do toho, aby to mohol písať, lebo to nie je komerčne únosný projekt. Pre mňa je integrovaným novinárom... Veľa, už si dal dva príklady. Ja to vôbec nebránim, ani ale ja som nepovedal, že mu bránite, ešte aby ste mu skúšali niečo brániť. Na tom, aby som hanil ďalších ľudí. Ja poviem možno iba... Naša úloha je len tá, že spisovať 42 webov a hovoriť o Zem a veku, ale prosím vás, povedzte niečo o svojej práci. Lebo pán Havran, hovoríte vy o tom, že za koncesionárske poplatky, viete, to je veľmi jednoduché. V televízii dostať proste nejaké miesto za nejakých okolností. Ale ja si nedám zobrať slovo Michal, akože nebudeme to... Budeme tu. Poďme do toho, za akých okolností. No, Áno!
Ale ja sa vrátim k tomu, čo chcem povedať. To je vážne, Tibor, lebo zase akože odtiaľ potiaľ, za aké okolnosti? Tie okolnosti sú veľmi, veľmi také zaujímavé, však vedela by vám asi aj mama povedať kadečo a vedeli by sme sa dostať možno do nejakých spojitostí, ktoré sú... Ale ja neviem, prečo je stále... Ja rozprávam o vašej mame. Ale, no nemôžete... Vy ste jak intrus kokos, akože to čo je? Ja nechápem akože, prečo my máte potrebu toto proste akože niečo zamaskovať, potom povedať, že to je inak a potom, že vieme, ale nepovieme. Preto, čo vám hovorím. Pretože je oveľa jednoduchšie vystavať nejakú reláciu, ktorá je platená z koncesionárskych poplatkov za nejakých okolností, ktoré som vám povedal. A je niečo oveľa zložitejšie, keď hovoríme teraz o tom, o relevancii toho, že 3600 unikátnych, ne 3600 unikátnych. Je niečo iné postaviť, len to dopoviem. Je niečo iné. Ale seriózni novinári sú seriózni vzhľadom na optiku, ktorú vy máte, ale seriózni pre nás sú zase úplne iní. Prosím vás, tak sa mi nesnažte nahovoriť, že títo novinári, ktorých vy hovoríte, ja nehovorím konkrétne toho pána, veď preboha, nech sa venujú tým témam. Vy mi nepodsúvajte, čomu sa máme venovať my. Ak dovolíte, my máme vlastnú stratégiu. Odkiaľ ste vy preboha vyčítali, že to je výčitka voči vám, že ja hovorím, že to máte robiť vy. Vy posúvate to... Čo je zdrojom dôveryhodnosti? On sa ma spýtal, čo je zdrojom dôveryhodnosti. Ale ja začnem rozprávať o vynikajúcom webe Inserti a on to cíti ako osobný útok. Nemá ten človek nejaký problém so svojím egom? Dávajte to do súvislosti s nami v tejto debate. Do akej inej súvislosti to mám dávať? Aha, lebo táto debata je o vás. Hej, vy ste predmetom dnešnej celovečernej debaty. Nie médiá, nie kríza sveta, nie serióznosť novinárov, ale vy ste predmetom tejto dnešnej večernej debaty. Ja neviem, aká bola téma večera, takže voľne diskutujeme, vy ste sa o tej téme vyjadrili, takže to bude len taká vlastne v podstate šovka. Dobre, už vás seknem, dobre? A už vôbec nehovoriac o tom, že... Môžete mi vystrihnúť tie zvuky, prosím vás, hosti, aby som potvrdil svoju reputáciu. Nie? Všetkých očipovať. Pozývam ľudí na to, aby som potom mohol povedať, že nemôžu prísť. Mojimi dnešnými hostiami bol Tibor Eliot Rostas. Ďakujem ti, Tibor. V tomto formáte nepoznáme prídavky, takže ďakujeme pekne, ale nemáme vám ako pridať ešte ani otázku, ani odpovede. Ale môžeme pridať v báre, pretože je otvorené a alkoholická lobby proste pripravila akciu na dnes večer. Takže už teraz je tu piatok. Pekný večer všetkým a uvidíme sa o mesiac pre tých, čo chcú prísť. A ja vás pozývam do diskusie, samozrejme to platí, pozývam aj pána Smatanu, pozývame stále ľudí, ktorí majú opačný názor a nemáme s tým problém.